Milé dámy, vzácni páni, milí priatelia, srdečne vás zdravím tento krásny čas začínajúceho leta s úžasným počasím, ktoré nám nahráva, pretože nikoho to nebude ťahať von a možno, že aj ľudia, ktorí pôjdu okolo a ktorí budú chcieť uniknúť pred dažďom, si nájdu miesto. A není momentálne lepšie miesto v Žiline, ako je nadácia Polis, a není lepšia téma, ako máme dnešný večer. Hovorí sa, you can translate so that he might be in a picture. Hovorí sa, že človek, keď píše poéziu, alebo zakrýva svoju nevedomosť, alebo ju odkrýva. Hovorí sa, že keď niekto maľuje obrazy, hrá sa na niekoho, kto chce niečo povedať, alebo naozaj niečo hovorí. Hovorí sa, že keď niekto píše fantastickú literatúru, literatúru, ktorá sa dotýka fantázie, tak zakrýva svoje neznalosti a strháva ľudskú pozornosť do nejakého fiktívneho sveta, ktorý v podstate nemá čo povedať, je to len zábava, alebo je to naozaj fenomén, ktorý hlboké pravdy dokáže povedať v obrazoch. C.S. Lewis určite patrí k tej druhej kategórii. Ja som nesmierne ďačný a rád, že môžem privítať medzi nami profesora Jerryho Ruta, ktorý prichádza znovu do Žiliny, aby sme dnes pokračovali v našich rozhovoroch o C.S. Lewisovi. Rád by som vás všetkých privítal tu, ešte aj tých, ktorých prídu, odozdajte im to, aby som im nezostal nič dlžný. Ak máte pocit, že vám bude lepšie, keď prídete dopredu, aby sme mali optický osobný kontakt, nech sa páči, kľudne staňte, kľudne príďte dopredu, bude to lepšie, pretože aj tento večer, podobne ako všetky večery, ktoré mávame v rámci filozofickej kaviárne ktorú zastrešuje a organizuje nadácia Polis. Tento večer bude mať dve časti. V prvej časti Jerry nastolí niektoré tézy, ktoré možno, že budú kontroverzné, možno budú len nahodené, pretože potom bude prestávka, potom budete sa môcť spýtať a budeme môcť spoločne ísť do hĺbky do niektorých tém, ktoré budete mať pocit, že stoja za to a že sú zmysluplné. Takže pozbudzujem vás k tomu, aby ste si možno, že aj robili poznámky alebo si ukladali svoje otázky, aby sme hostia, keď ho už tu máme, využili čo najlepšie. Ja otvorím tú dnešnú tému jednak rozvinutí myšlienky, ktorú vidíte na stene. Po druhej svetovej vojne bola celá zemegula zdevastovaná. Vieme, že sa zrodil Marshallov plán a rôzne politické ťahy v rámci víťazov a v rámci víťazných mocností, ale aj porazeneckých mocností. Dôsledky istým spôsobom pretrvávajú aj dodnes. Lenže tá situácia v Európe aj vo svete, to nebola len rozbombardované mestá a hory a pamiatky, ale aj rozbombardované komunity, rozbombardované filozofie, rozbombardované myšlienkové koncepty. Napríklad medzi filozofmi sa hovorí, že západná Európa po holokauste výrazným spôsobom musela zmeniť niektoré nazerania, niektoré spracovanie tém. V takejto atmosfére sa objavil C.S. Lewis ako špičkový odborník, lingvista, ktorý prednášal a učil literatúru na Oxforde. Muž, ktorý ovládal niekoľko svetových jazykov, ale aj starých jazykov ako latinčina, gréčtina, hebrejčina. To, čo je fascinujúce, on študoval pôvodné originály diel, z ktorých čerpal pôvodné myšlienky. Nepotreboval to, čo ja robím, že keď si chcem prečítať Hegla, tak nesiahnem po nemčine, ale po nejakom preklade do slovenčiny, alebo keď som nejakého Aristotela, tak znovu do nejakého prekladu. Nie som schopný čítať Aristotela v gréčtine. On bol. A
Preto jeho dielo je monumentálne, fenomenálne, je akademicky mimoriadne rigorózne a tým, že bol človek ľahkého pera a znešenej duše a aristokratického charakteru, tak to, čo vychádza z jeho pera, je nádherné, je fascinujúce. Takže keď ho zavolali do rozhlasu, aby s ním robili rozhovory o jeho vnímaní sveta, o tom, ako on vníma kresťanstvo a prečo je pre ňo kresťanstvo veľmi dôležité, pretože on konvertoval ku kresťanstvu, tak zrazu jeho myšlienky po druhej svetovej vojne oslovili celú Európu a tie nahrávky sa dostali až do Ameriky a mnohí špičkoví politici, umelci a finančníci, mienkotvorní ľudia vtedajšieho rodiaceho sa nového sveta na troskách druhej svetovej vojny boli mimoriadne oslovení tým, čo hovoril Lewis. A pretože mám pocit, že po 25 rokoch po novembri a máme tento rok, kedy oslavujeme 25. výročie Nežnej revolúcie, mi to trošku pripomína ako rozbombardovaný svet, kde mnohé sny padli a nedarí sa nám ich naplňať. A si kladieme otázku, že čo teda môžeme robiť, čo je reálne robiť. Preto mám pocit, že téma, čo by si C.S. Lewis povedal dnes nám, dnešnému svetu, sa mi zdala byť vhodná na to, aby sme sa ponorili do jeho vnímania sveta. Sorry for this. For this introduction, but ale teraz budeš mať, Jerry, príležitosť. Skús nám povedať, v čom vidíš relevantnosť odkazu C.S. Lewisa, alebo vôbec ten jeho ponor do mnohých sfér spoločnosti, ľudského života. Prečo má význam aj dnes sa zaoberať C.S. Lewisom? Okrem toho, že Nárnia a Aslan, to všetky naše deti žerú a poznajú a možno, že aj my pozeráme kroniku Nárnie, vidíme, že filmový priemysel na tom hodne zarába, ale môže sa stať, že pri tých fantastických trikoch sa môže stratiť hĺbka myšlienok, ktoré C.S. Lewis tam vložil. Že prečo si myslíš, že má význam sa zaoberať C.S. Lewisom? Aká je relevantnosť jeho odkazu? Once I was asked if I could say, if C.S. Lewis were to show up today, what would he say? Raz sa ma opýtali, že čo si myslím, že ak by sa teraz objavil zrazu C.S. Lewis, čo by povedal? I said, I have no idea. A povedal som, že absolútne netuším. I never can understand how a person could expect to be able to say what another person might say who died many years ago. Netuším, ako môže niekto očakávať od nejakej osoby, aby povedala, čo by povedala ešte iná osoba, ktorá už niekoľko rokov je mŕtva. But I would prefer to say there are some things he said while he lived that have great relevance for today. Ale spôsob, ktorým rád odpovedám, je to, že C.S. Lewis už za svojho života povedal mnoho vecí, ktoré sú dnes ešte stále relevantné. C.S. Lewis was an objectivist. A C.S. Lewis bol objektivista. He believed there was an objective world that existed independent of our thoughts about it. A veril, že existuje objektívny svet, ktorý je nezávislý na našich predstavách o tom svete. His views were affected by his approach to ontology and metaphysics. A bol ovplyvnený týmto prístupom k metafyzike a ontológii. He also believed that people had the capacity to know. A takisto veril, že ľudia majú schopnosť poznať. Their judgments could be validated or invalidated. A ich úsudky môžu byť potvrdené alebo vyvrátené. A skús nám jednou vetou zadefinovať, čo je to metafyzika, ontológia, že C.S. Lewis sa dotýkal týchto sfér. Mm-hmm. Veľmi jednoducho, čo to je? Ontology comes from a Greek participle, ontos, and it means being. Ontológia pochádza z gréčtiny a znamená to bytie. Ontology is a study of being and existence. Ontológia je štúdium bytia a existencie. A basic ontological question is in the universe of contingencies, why is anything here? A tá základná ontologická otázka stojí tak, že prečo tu vôbec niečo existuje? The answers to that question are complex but fall into three general categories. A odpovede na túto otázku sú komplexné, ale v zásade spadajú do troch základných kategórií. Things just happen to come into existence. Veci buď sa stanú, vzniknú len tak. Nobody takes that view very seriously.
za týmto názorom až tak veľa ľudí nestojí. The materialist position is that matter has always existed. It's eternal. Lebo materialisti tvrdia, že hmota existovala vždy, bola večná. Lewis writes a book about this called Miracles. A C.S. Lewis napísal o tom knihu, ktorá sa volá Zázraky. He takes to task that view. A sa rozhodol pretestovať tento názor. He thinks it's a bit nonsensical. Pretože si myslí, že je dosť nezmyselný. If matter has always existed, where did ideas come from? Pretože ak hmota vždy existovala, skadiaľ pochádzajú myšlienky? Where did intangibles come from? Skadiaľ pochádzajú inteligencia? What made it meaningful to talk about justice or love? A má potom zmysel hovoriť o láske alebo spravodlivosti? When was the last time you ever had a deep conversation with a rock? Kedy naposledy si mal hlboký rozhovor s nejakou skalou? But Lewis at one time in his life was an atheist and a materialist, so he held this view. Ale Lewis v istom momente svojho života bol aj ateista, aj materialista, takže rozumel tomuto názoru. In those days he answered this question this way. A v tých dňoch odpovedal týmto spôsobom na túto otázku. He said a man may look at a woman and her image is projected on the retina of his eye. A hovoril, že muž sa môže pozrieť na ženu a jej obraz sa premieta na sietnicu jeho oka. Through a series of electrical synapses it passes along the optic nerve. A v takej reťazi nejakých synaps sa tento obraz posúva po optickom nerve. Stimulates the brain and causes the secretion of particular hormones. A dostane sa do mozgu, kde stimuluje tento mozog a tým sa tvoria nejaké hormóny. And consequently there is a chemical response. Samozrejme na toto vzniká chemická reakcia. It's not love, it's just chemistry. It's just all matter. A to, čo vznikne, nie je láska, ale je chémia. To je všetko hmota. And Lewis fell under that view. A Lewis spadal istý čas pod tento názor. But as a knower, he came to understand there wasn't an objective reality that would really support that view. Ale ako ten, čo poznáva, tak vedel, že existuje nejaká objektívna realita, ktorá sa môže vyjadriť k tomuto názoru. For the materialist who offers this up as an explanation cannot validate the explanation. Pretože materialisti nevedeli potvrdiť ten názor alebo to vysvetlenie. For the materialist looked at the lovers. The materialist looked at the lovers. Pretože materialista sa pozeral na týchto zalúbencov, milencov. They projected an image on his retina. A oni vytvárali obraz na jeho zrenici. His gray matter was stimulated and responded with secretion of hormones. A jeho sivá hmota bola opäť stimulovaná a vytvorili sa nejaké hormóny. The materialist wants you to believe that his explanation is valid at the moment he says the lovers can't say love, it's just chemistry. A materialista chce, aby si bol presvedčený o jeho pravde, keď hovorí, že zalúbení ľudia neprežívajú lásku, ale ovláda ich iba chemia. Lewis says the materialist invalidates all explanations, even his own. A Lewis hovorí, že materialista popiera všetky vysvetlenia včítane tých jeho vlastných. And Lewis says, I cannot believe reason is mere cerebral biochemistry. A Lewis hovorí, že neverím, že that reason we can't I cannot áno, believe neverím, že rozum je obyčajná cerebrálna biochémia. We know there are mechanical things going on in the brain. A vieme, že v mozgu prebiehajú niektoré mechanické záležitosti. But there's got to be more. Ale musí byť viac než len to. The whole discussion in philosophy between the mind-brain relationship has to do with this. A celá tá diskusia medzi mysľou a mozgom a vzájomnými vzťahmi sa odvíja od tohto. Lewis comes to the place where he ends up believing that the only way I can really account for all of this is that there's got to be something transcendent, something immaterial that can account for the existence of material things. A C.S. Lewis hovorí, že na to, aby sme nejakým spôsobom vedeli dojsť k nejakému funkčnému záveru, tak musíme rátať s niečím, čo je transcendentné. This was only a part of a complex network of thinking he did as he moved from atheism and materialism to faith. He became a Christian. A toto je len malý úsek jeho myslenia, ktorým prešiel vtedy, keď prechádzal z materialistu a ateistu
ku kresťanom. It was his friend J.R.R. Tolkien, you know Tolkien, Lord of the Rings, The Hobbit. It was his friend J.R.R. Tolkien who was the one who really helped him become a Christian. A bol to jeho priateľ Tolkien, ktorý mu pomohol prejsť z tej jednej strany na druhú, stať sa kresťanom. So Lewis believed there were things that can be known and we are knowers. A Lewis veril, že sú veci, ktoré vieme poznať a sme poznávači. And consequently, Lewis felt that we could adjust the scoliosis of our thinking to the plumb line of reality. A veril, že tú skoliózu nášho myslenia vieme vystrieť do reality. If I make a bad judgment, there's a reality that can help me clarify or at least change my bad thinking to something more sound. A veril, že ak urobím nejaký zlý úsudok, zlý predpoklad, tak existuje realita, ktorá mi to pomôže napraviť do niečoho dobrého. There's also an important feature that I must not overstate myself. Ešte jeden taký dôležitý atribút. We were talking about this earlier today, Tibor and I. I could say, for example, Prague is the most beautiful city in the world. A už sme dnes pred chvíľou rozprávali o tom aj s Tiborom, lebo by som mohol napríklad tvrdiť, že Praha je najkrajšie miesto na svete. Tibor said no, it's Žilina. A Tibor povie, nie, Žilina je najkrajšie miesto na svete. But I cannot say Prague is the most beautiful city in the world. Why not? Ale nemôžem povedať, že Praha je najkrajšie miesto na svete. Prečo nie? I have not been to every city in the world. Pretože som nebol na všetkých miestach na svete. So there's no reality to support the claim. For me to support the claim, I would have had to have been to every city in the world. A to znamená, že neexistuje realita, ktorá by podporila moje tvrdenie. Na to, aby som mohol podporiť svoje tvrdenie, by som musel navštíviť všetky miesta na svete. If I insist on pushing the claim, I now am no longer responsive to reality. My subjectivism has taken over. A na to, aby som ak pretlačím toto tvrdenie a nie je realita, ktorá by ho podporila, stalo sa to, že môj subjektivizmus je jediné, čo podporuje to tvrdenie. It's projective. Je to projekcia. On the other hand, I could say Prague is the most beautiful city I've ever seen. Na druhej strane by som mohol povedať, že Praha je to najkrajšie miesto, ktoré som videl. That may have more merit. To by mohlo mať väčšiu váhu. But you could ask me, what cities have I seen? Ale mohli by ste sa ma spýtať, ktoré mesta si videl? If I say I've seen Barstow, California. Ak by som vám odpovedal, že videl som nejaké mesto v Kalifornii. It's a very ugly place. I've been there many times. Je to jedno veľmi škaredé mesto, kde som bol už veľakrát. Then my claim about Prague has no significance because I'm comparing it with nothing. Tak potom moje tvrdenie o kráse Prahy nemá význam, pretože ho porovnávam s niečím, čo je absolútne bezcenné. But if I say I have seen Vancouver, Canada. Ale ak by som povedal, že som videl kanadský Vancouver. I've seen Seattle, Washington. A videl som Washington, Seattle. I've seen San Francisco, California. A videl som v Kalifornii San Francisco. I've seen New Orleans and Boston. A New Orleans a Boston. I have seen Hong Kong and Paris and Salzburg. Všetky tie mesta, Žilinu. I have seen Žilina, but I don't want to compare Žilina with Prague, because then I would have to say Prague is the second most beautiful city in the world. Ale nemôžem porovnávať Prahu so Žilinou, lebo by som musel povedať, že Praha je tá druhá v poradí. But if I give a list of really beautiful cities that everybody acknowledges beautiful, my claim may have merit. Ale ak by som vám dal zoznam miest, ktoré som navštívil a boli by to naozaj kvalitné mesta, na ktorých sa všetci zhodneme, tak potom moje tvrdenie o Prahe má nejakú váhu. But it's still not a sound claim. A ešte stále to nie je to práve tvrdenie. Because you would have the right to make a judgment about my claim. Pretože vy ešte stále máte právo urobiť si úsudok o mojom úsudku. C.S. Lewis said all judgments require a standard. C.S. Lewis povedal, že všetky tvrdenia alebo všetky súdy vyžadujú štandard. So what is my standard for beauty and how would I apply it to a city? Takže aký je štandard, aký je môj štandard pre krásu a ako to aplikujem na mesto? And if I cannot do this, then my claim is invalidated. Ak ja toto neviem urobiť, tak potom moje tvrdenie je vyvrátené alebo je I'm just reduced to saying well, I like Prague. A potom sa musím uskromniť a povedať už iba, no, mám rád Prahu.
But I must not tell everybody else, they must like it too. I have no validity to that judgment. A nesmiem potom ostatným ľuďom hovoriť, že tiež majú mať radi Prahu, pretože na to nemám nejaké, nemám na to oporu. If I push it, then I am a subjectivist, denying the importance of reality or objectivity. Ak napriek tomu sa rozhodnem pretláčať tento svoj postoj, stávam sa subjektivistom a neopieram sa o nič z reality a ničoho, čo je objektívne. And I must clarify one more thing. Ešte musím objasniť jednu vec. Lewis's objectivity is not to be confused with enlightenment rationalism. A Lewisova objektivita sa nesmie mýliť alebo nesmie ju pomýliť s osvietenským racionalizmom. Lewis's objectivity goes much further back. Lewisova objektivita ide oveľa, oveľa viac dozadu. He's influenced by the ancient Greeks. Je ovplyvnený starovekým Gréckom. He's influenced by the Romans, the classical period. Je ovplyvnený Rímom, Rímanmi a klasickým obdobím. He was a great medieval scholar at Oxford University in Cambridge. He's influenced by the scholastic thinkers. A bol vynikajúcim žiakom a študentom toho stredovekého obdobia, keď študoval v Cambridge a v Oxforde. His objectivity has a history long before the Enlightenment people made their particular judgments about rationalism. A ten koreň jeho objektivity je oveľa hlbší než koreň nejakých racionalistov v osvietenskom období. Lewis was no modernist. A Lewis nebol modernista. He gave a lecture at Cambridge University when he became professor there. A dával prednášku na Cambridgeskej univerzite, keď sa tam stal profesorom. He said, "I'm very old school." A hovoril, že ja som veľmi stará škola. He said, "I am like a dinosaur." Som ako dinosaurus. And which of you, if you were in a room seeing a dinosaur come into the room, as you ran, you would at least be curious and want to see what it looked like. A koľký z vás, keď by vošiel dinosaurus do miestnosti, tak popri tom, ako by utekali preč, by sa aspoň obzreli a chceli vidieť, že ako dinosaurus vyzerá. I offer myself as a dinosaur. A ja som seba ponúkol ako dinosaura. In a word where relativism has begun to take sway, maybe you need to consider some of your old dinosaurs. Ponúkol som ho v kontexte, kde je veľmi silný relativizmus a možno, že musíš prehodnotiť svoj postoj k dinosaurom. And here again, that becomes very important to us. I think we can go further with this as well. A to sa stáva pre nás dôležitým a myslím, že môžeme na tomto stávať aj ďalej. Lewis didn't think we would get a last word about anything. Lewis si nemyslel, že môžeme niečo definitívne uzavrieť. Any thought that you know, you can still go deeper with that thought. Pretože ktorúkoľvek myšlienku máte a vlastnite, tak môžete kedykoľvek prehlbiť do niečoho hlbšieho. You could see applications of it in wider questions you haven't even considered asking yet. A aplikáciu tej myšlienky môžete rozšíriť do obrovských otázok, ktoré ste možno že ešte ani nezvážili. But while we don't get a last word about things, that doesn't mean we can't have a sure word about things. Ale to, že nevieme povedať alebo zaujať finálny postoj k veciam, neznamená, že nemôžeme zaujať istotu vo svojich postojoch. This sense about a sure word and no last word was also helpful to Lewis's judgments. A Lewisovi pri jeho úvahách veľmi pomohlo aj to, že rozlišoval posledné slovo a istotné slovo, alebo slovo, ktoré je isté. He believed if he made a truth claim, it was important for him then to clarify and explain as best he might. A bolo pre neho dôležité, keď povedal nejaké tvrdenie o pravde, že vedel ho objasniť a vysvetliť najlepšie, ako vedel. But it was also important for him to cultivate a sense of wonder as he sought to discover more robust things, understand in more robust ways. A na tej druhej strane mal stále taký svoj vnútorný pocit takého obdivu alebo záujmu, že či dokáže ešte vymyslieť niečo robustnejšie, nejakú nadstavbu k tej myšlienke. The sense of wonder comes to the reader of Lewis because of this. On trošku ináč, že na druhej strane mal stále si zachoval
úctu a bázeň pred tajomstvom, ktoré presahovalo jeho koncept myslenia. Stále mal tam priestor pre neznámo. Napriek tomu, že sa snažil tie veci, ktoré vedel, čo najlepšie vysvetliť a objasniť. Tak pracoval s týmito dvomi kolejami. Ďakujem. A táto posledná veta ešte hovorila, že toto sa prenieslo aj na čitateľa, ktorý čítal C.S. Lewisove dielo. I didn't hear what you said. You said it in Slovakian. He translated your last idea. Oh, I see. There is an entire book that Lewis wrote about this idea of objectivity. A je celá kniha, ktorú napísal C.S. Lewis o tejto myšlienke o objektivity. It's called The Abolition of Man. Volá sa zničenie človeka. It was added to the great books of the Western world by Mortimer Adler after it was written. A bola zaradená medzi veľké knihy západného sveta po tom, čo bola napísaná. B.F. Skinner in his book Beyond Freedom and Dignity reacted to Lewis's book. A Skinner vo svojej knihe za hranicou slobody a úcty dôstojnosti napísal reakciu, silnú reakciu na túto knihu. So it had its people that liked it and it had its people that did not like it. A ľudia sa rozdelili na dva tábory. Boli ľudia, ktorí tú knihu milovali a boli ľudia, ktorí ju nenávideli. Lewis had received a book that somebody wanted him to review and critique. A C.S. Lewis dostal knihu od niekoho, kto chcel, aby C.S. Lewis tú knihu prečítal a dal k nej kritiku. Lewis was highly respected. And if he gave a positive review to a book, it might increase the sales. A C.S. Lewis bol tak rešpektovaný, že keď by dal pozitívnu reakciu na tú knihu alebo kritiku, tak by to dvihlo tržby, by to dvihlo predaj tej knihy. This particular book was a grammar book and Lewis thought that it was poorly written. A táto konkrétna kniha bola kniha gramatiky a C.S. Lewis si myslel, že bola zle napísaná. He writes about it, but he calls it the green book because he doesn't want to embarrass the authors. A píše o tej knihe, ale nazývajú zelenou knihou, lebo nechce zahambiť alebo uraziť tých autorov. And he gives the authors fictitious names Gaius and Titius. A vytvára tým autorom dve fiktívne mená Gaius a Titius. And Lewis says that in this grammar book there is all kinds of subtle philosophy that undergirds what the authors are teaching. A C.S. Lewis hovorí, že celá tá kniha je taká zakorenená nejakou filozofiou, ktorá dáva základy tomu učeniu tých autorov. And Lewis believed it was bad philosophy. A Lewis tvrdí, že táto filozofia bola zlá. And consequently, he sets out to deconstruct the book even before the postmodernists made deconstruction popular. A C.S. Lewis sa rozhodol spraviť dekonštrukciu tej knihy ešte predtým, než modernisti priniesli alebo dali popularitu dekonštrukcionizmu. He tries to show the embedded subjectivism in this book. A snaží sa ukázať ten skrytý a nejak zakodovaný subjektivizmus, ktorý v tej knihe je. In the first chapter he tells a story about Coleridge, Samuel Taylor Coleridge and William Wordsworth, the British poets. A do prvej kapitoly vklada príbeh o dvoch poetoch britských. The authors of the Green Book had recounted this story. A tí autori tej zelenej knihy použili ten príbeh. The poets were on holiday in 1803 and they were standing at a waterfall. A títo poeti boli na dovolenke v 1803 roku a stali pred vodopádom. Two other tourists were looking at the waterfall. A ďalší dvaja turisti sa pozerali na tento vodopád. One tourist said the waterfall is pretty. A jeden turista povedal, tento vodopád je pekný. The other tourist said the waterfall is sublime. A druhý turista hovorí, že vodopád je nebeský. This waterfall has the sense of the platonic ideal of what a waterfall should be. Tento vodopád má niečo ako platonický ideál toho, čo má vodopád byť. It is glorious. Je to úžasné. So the one tourist said a positive thing about it, but the description was very sparse. A jeden ten turista teda povedal pozitívnu vec o vodopáde, ale
ten popis bol taký skromný. The other gave a much more robust explanation of the waterfall. Kým ten druhý turista dal oveľa vznešenejší a robustnejší popis toho vodopádu. Coleridge thought the second explanation was the better of the two and he endorsed it. A Coleridge hovorí, že ten druhý s turistou dal lepšie referencie tomu vodopádu. Coleridge had an assumption that there was an object and an assessment of the object and that this assessment was merited by the object itself. Pretože Coleridge mal predpoklad a tam predpokladal to, že existuje nejaký objekt a potom existuje niečo, čo je priradené tomu objektu a tá priradená vec sa vždy porovnáva a sa váži na základe originálneho objektu. But the authors of the Green Book said Coleridge had no right to make that judgment. Ale autori tej zelenej knihy povedali o Coleridgeovi, že nemal právo povedať takéto tvrdenie. For the tourists were saying nothing about the waterfall, but only something about their own feelings. Pretože to bol turista, ktorý nehovoril nič o tom vodopáde, hovoril len o svojich vnútorných pocitoch. Two things happened. Dve veci sa stali. That concerned Lewis. Dve veci sa stali, ktoré zaujali C.S. Lewisa. One, Gaius and Titius are saying judgments don't have to be tethered to objective reality. A prvá vec je tá, že Gaius a Titius hovoria, že osobné nejaké preferencie sa nemajú spájať s objektívnou realitou. Lewis says if this is the case, we can never have meaningful discussion about anything. A Lewis hovorí, že v takomto prípade nevieme mať zmysluplnú debatu o ničom. Second, Gaius and Titius make a judgment about Coleridge. A po druhé hovorí, že Gaius a Titius majú tvrdenie o Coleridgeovi. When they say he had no right to make that judgment, by what means do they make a judgment? Lebo ak oni hovoria, že Coleridge nemá právo robiť súd alebo mať názor, tak potom aké majú oni právo tvrdiť to, čo tvrdia? If their judgment is not tethered to reality, they become anarchistic. Pretože ak ich tvrdenie nie je prepojené a previazané s realitou, tak sa stávajú anarchistami. If they gain power, they become tyrants. A ak získajú moc, tak sa stanú tyranmi. So Lewis then begins to say, we cannot turn our back to this objective subjective relationship. A C.S. Lewis hovorí, že my nemôžeme sa otočiť chrbtom k tomu tejto väzbe medzi subjektívnym a objektívnym. He uses a term Tao, or you could say Dao if you want to. Používa termín Tao. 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 Tao alebo Dao. He defines it as the doctrine of objective value. A definuje to ako učenie o objektívnej hodnote alebo doktrína objektívnych hodnot. The belief that things are really true or false based on our understanding of reality. Pretože veríme, že či sú veci pravé, či sú pravdivé alebo nie sú pravdivé na základe toho, ako poznáme realitu. He said the only way we can have an obligation that overarches rulers and ruled alike is if this Tao exists. The only way we can have a judgment that would overarch rulers and ruled alike. Jediný dôvod, prečo my môžeme argumentovať a tvrdiť, že tá argumentácia, súd, ktorým posudzujeme nejaké skutočnosti, sú pravdivejšie a správne len preto, že existuje objektívna skutočnosť, ktorá má tú hodnotu, ku ktorej sa stiahneme. Vo chvíli, kedy tú objektívnu skutočnosť vypneme ako neexistujúcu, každý si môžeme trieskať, čo nás napadne, nemáme olovnicu ľudovo povedané. Yeah, he has two doctorates, so yeah. So it provides a standard to which all ought to comply if they're reasonable. Takže tým pádom ponúka štandard, ku ktorému sa všetci máme vzťahovať alebo viazať na to, pokiaľ sme rozumní, pokiaľ rozmýšľame. Knowing the standard doesn't guarantee that I'm thinking accurately every time I try. To, že poznám štandard, negarantuje, že vždy reagujem primerane. There are rules to the game of reason, like there are rules to the game of chess.
Tá hra s našim poznaním a rozumom má pravidlá, takisto ako má pravidlá šach. Knowing the rules doesn't guarantee I win every time I sit down to play the game of chess. To, že viem pravidlá, negarantuje to, že vyhrám vždy, keď sadnem k partičke šachu. But not knowing the rules makes the game impossible. Ale nepoznať pravidlá mi znemožňuje hrať tú hru. It's never good if somebody says, I'm in charge, you must comply. Nikdy nie je dobré, keď ja poviem, že ja velím, ty musíš sa podriadiť. The objective value is useful for measuring the sufficiency of both of our judgments. Pretože objektívna hodnota má zmeriať dostatočnosť súdov obidvoch z nás. If I deny the rules of the game of chess, I can't play. Ak zamietnem pravidlá šachu, tak nemôžem hrať. If I deny the rules of reason, I cannot engage in any solid sound discussion. Ak zamietnem pravidlá, ktoré existujú pre rozmýšľanie a používanie rozumu, tak som sa odrovnal z akejkoľvek kvalitnej diskusie. So in this first chapter of this book, Lewis is trying to set forth definitionally why this is so important. A tak v prvej kapitole tejto knihy sa snaží Lewis zadefinovať a vysvetliť, že prečo je toto tak dôležité. In the second chapter of the book, Lewis is trying to figure out why Gaius and Titius would still make a judgment and how they might think that judgment might apply given their rejection of objective reality. A v tej druhej kapitole rozmýšľa, že Gaius a Titius, že ako stále môžu tvoriť nejaký názor alebo súd k veci napriek tomu, že by... A ako sa to aplikuje na realitu, aj keby im bolo zamietnutý objektívny pohľad. He said they might use something like instinct. Pretože môžu použiť niečo, čo sa volá inštinkt. But he says instincts say lots of different things. Ale hovorí, že inštinkt tvrdí mnohé veci, rôzne. If I have to go to the restroom, or if I have to... If I feel hungry or if I feel sleepy, I will probably make judgments about which of those I will attend to first. Ak potrebujem ísť na WC, ak som hladný a ak som unavený, tak pravdepodobne vytvorím nejaký úsudok o tom, že čo prvé z toho potrebujem naplniť. He doesn't think this is sufficient. Nemyslí si, že toto je dostatočné. I might say utilitarian value, and he suggests maybe that would be the thing that would drive Gaius and Titius. Mohol by som dať nejakú utilitaristickú hodnotu a myslieť si, že toto bude poháňať Gaia a Tisha. But utilitarianism says it's that which is good for the greatest number. Ale utilitarianizmus hovorí, že to, čo má hodnotu, to má hodnotu, čo má hodnotu pre väčší počet ľudí. That's still very arbitrary. A to je celkom divné. Some parties are large and they have sway, but they may be wrong. A niektoré skupiny ľudí sú veľké a môžu mať nejakú moc, ale sa môžu mýliť. And reason is not served by mere power politics. A rozum neposluhuje iba moci a politike. He says maybe Gaius and Titius could be swayed by something like economic value. A hovorí, že tí dvaja možno, že sú pohnutí niečím, čo sa dá nazvať ekonomická hodnota. But economic value can also be a power play, because it says those with the most money can make the greatest decisions. Ale ekonomická hodnota môže byť nič iné, iba hra o moc, pretože hovorí to, že tí, ktorí majú najviac peňazí, sú tí, ktorí smú robiť rozhodnutia. And those decisions aren't rooted in reality. A tie rozhodnutia nemusia byť ukotvené v realite. I'll say a word about the third chapter in just a moment, but I remember years ago at my office at Wheaton College in Illinois. Ešte za chvíľku vám poviem aj o tretej kapitole, ale teraz si spomínam na svoju kanceláriu v Illinois, na Wheaton College. I needed to go to the restroom. Kde som sedel a potreboval som ísť na WC. I went into the stall. A išiel som na chodbu. I heard somebody come into the restroom. A počul som niekoho prichádzať na WC-ko. When I finished what I needed to do, I came out of the stall. A keď som dokončil, čo som potreboval, tak som vyšiel z kabinky. There was a woman standing at the mirror in the men's restroom. A v týchto mužských veckách pred tým zrkadlom stála žena. When I came out of the stall and she saw me there, she berated me for being in the women's restroom. A keď som vyšiel z kabinky a tá žena ma zbadala, tak
na mňa začala byť podráždená, že som na ženských veckách ja. This was the restroom I went to every day. Pričom to boli vecka, na ktoré som chodil každý deň. I knew the way to the men's restroom. Ja som poznal svoju cestu na mužské vecka. I had never seen this woman before. A nikdy predtým som tú ženu nevidel. Maybe she made a misjudgment. Možno, že ona sa pomýlila. I won the argument with one word. Vyhral som túto hádku jediným slovom. I pointed and said urinals. Ukázal som a povedal som pisoáre. There was an objective reality that supported my claim. Existovala objektívna realita, ktorá podporovala moje tvrdenie. So Lewis talks about the definition of objectivity. He talks about how Gaius and Titius might use something like these pseudo values to make their judgments. And then in the third chapter, he talks about what he thinks will happen to the society that gives up on objectivity and drifts towards relativism. Takže najprv C.S. Lewis hovoril o tom, že existuje niečo ako objektívna realita, a potom hovorí to, že vieme nejakým spôsobom popísať tú objektívnu realitu, a teraz v tretej kapitole ide hovoriť o tom, že čo sa deje také, že sa presadzuje relativizmus a spoločnosť odmieta objektívne popísanie reality. Respektíve, keď to odmietneme, tak keď odmietneme objektívnu skutočnosť, aké to bude mať dôsledky pre spoločnosť? He said he thinks if people turn their backs on this approach to understanding, it will eventually lead to the destruction of the society that no longer has substantive principle for making sound judgments. A tvrdí, že pokiaľ sa spoločnosť obráti chrbtom k objektívnym úsudkom, tak to zničí spoločnosť natoľko, že nebude mať oporu preto, aby robila nejaké objektívne tvrdenia. I think we can evaluate the strength of Lewis's argument as he lays this out. A myslím, že vieme vyhodnotiť silu týchto Lewisových argumentov. There is a professor at the University of Chicago named Richard Weaver. Existuje v univerzite v Chicagu profesor, ktorý sa volá Richard Weaver. He wrote a book called The Ethics of Rhetoric. Napísal knihu, ktorá sa volá Etika rhetoric. Rhetoric is persuasion. Rhetoric znamená presviečanie, etika presviečania. Every time I engage in any kind of rhetoric, I want some response from my audience. Kedykoľvek sa zúčastním alebo sa zapojím do nejakého presviečania, očakávam reakciu z môjho poslucháctva. Whether I want the person to look and notice the sunset. Či už chcem, aby sa nejaká osoba obzrela a všimla si západ slnka. Or I want the person to vote for my candidate in the next election. Alebo chcem, aby tá osoba, ktorú presviečam, zvolila toho kandidáta pri voľbách, ktorého ja budem voliť. Or at dinner I want the person to pass me the salt. Alebo pri večeri chcem, aby mi niekto podal soľ. All rhetoric is persuasion. Všetok rhetoric je presviečanie. Therefore the rhetorician better be a just person, lest they engage in manipulation. Preto radšej nech presvieča osoba, ktorá je spravodlivá, aby sa z toho nestala manipulácia. Weaver is concerned, how do we form arguments that are moral, ethical? A tak tento profesor sa zaoberal tým, že ako vytvoriť argumenty, ktoré budú mať etický výstup, ktoré budú morálne. He says the most ethical form of argument is the argument from definition. A hovorí, že najviac etický argument je argument z definície. If I have an objective reality like urinals, I can appeal to that, but sometimes I can't. I need an object of thought. Niekedy je objektívna skutočnosť tak jasná, že viem ukázať na tie pisoáre a povedať, že tam je pravda, ale niekedy musím hľadať objektívnu myšlienku. The object of thought is set forth with definition. A objektívna myšlienka vzniká definíciou. Sound thinking will build an argument inferentially on those definitions that are logically sound. A niektoré argumenty budú vytvorené na nejaké reťazi argumentov, ktoré dávajú logický súvis. But I can't always get to a definition. Ale nemusím sa vždy dostať k tej definícii. Some subjects are too complex. Niektoré témy sú príliš zložité. The word definition means of the finite. Slovo definícia znamená z konečnosti. I define a thing by virtue of its limitation and its function. Ja definujem vec na
na základe jej funkcie a limitácie, obmedzenia. To define anything, it has to be small enough that I could wrap words around it. Na to, aby som niečo zadefinoval, to musí byť tak malé, že to dokážem zaobaliť slovami. I can distinguish it from other things, the cup of coffee from the glass of water from the translator. Aby som to vedel rozlíšiť od iných vecí, ako kávu od vody a od prekladateľa. I define things by their limitation and their function. Definujem veci ich obmedzením a ich funkciou. If I talk about cutlery, I have a knife, a fork and a spoon. Ak budem hovoriť o mesiarstve, tak mám nôž, lyžičku a vidličku. The spoon is something that scoops. Nie o mesiarstve, ale o príboroch. Tak lyžička je niečo, čím naberám. The fork is something that pokes. A vidlička je niečo, čím pichám. The knife is something that slices. Nožík je niečo, čo reže. I'm defining by limitation and function. A definujem veci ich obmedzením a ich funkciou. How do you define God? Ako definujete Boha? If he's infinite, he breaks the category. Pretože ak je nekonečný, tak je von z tejto kategórie. So Richard Weaver says the second form of ethical argument, the next form down, is the argument from similitude. A preto tento profesor hovorí, že druhá forma, v poradí druhá forma tej etiky je na základe podobnosti. In the Gospels, when Jesus talks about the kingdom of heaven, he says the kingdom of heaven is like, he uses simile. Keď v Evanjeliach Ježiš rozpráva o kráľovstve nebeskom, tak používa slovičko ako. Bože kráľovstvo je ako. He uses metaphor. Používa metaforu. Figures of speech. Používa rečnícke figúry. Parables. Prirovnania. Príbehy. The third form of argument and the least ethical form in Weaver's characterizations. A tretia forma argumentu, ktorá je najmenej etická v tejto kategorizácii tohto profesora, is the argument from consequence. Je argument z dôsledku. If you vote for my opponent in this next election, the whole country will go to hell in a handbasket. A to je príklad je takýto, že ak nebudeš hlasovať za toho kandidáta, za ktorého ja hlasujem pri najbližších voľbách, tak celá krajina pôjde do kibla. How do I know what will happen? Ako ja viem, čo sa stane? That's not an argument from anything. To nie je argument ničoho. It's an argument from a mere imaginative depiction that has no basis in reality per se. Je to argument na základe obyčajnej predstavivosti a nejakej osobnej vízie, ktorý nie je zakorenený v objektívnej realite ani náhodou. I may disagree with my opponent in the next election, but if I can't say definitionally why, then I have manipulated. A ja môžem nesúhlasiť so svojím oponentom pri voľbách, ale pokiaľ nedokážem vysvetliť objektívne prečo, tak to čo som spravil, vzniklo manipuláciou. To say this will be the consequence of his election is for me to manipulate. Preto ak ja poviem, že toto bude dôsledok toho, keď on bude zvolený, znamená, že manipulujem. To create fear in the mind of the audience or the voters. Pretože vytváram strach v mysliach voličov alebo obecenstva. And consequently to motivate by fear to get your vote. A tým pádom dôsledok je ten, že ja vytváram strach preto, aby som získaval hlasy pre seba. This happens in our two major parties in America, but I'm sure it never happens here in Slovakia. Toto sa stáva neustále medzi tými našimi dvoma najväčšími stranami v Amerike, ale som si istý, že na Slovensku to nie je. We can take Weaver's judgments and we can apply them to those three chapters of Lewis's book to evaluate the weight of his argument. A my môžeme zobrať tieto tri Weaverové kategórie a preosiať s nimi prvé tri kapitoly C.S. Lewisovej knihy na to, aby sme videli silu jeho argumentu. The first chapter is about definitions. It's by far the strongest chapter in the book. A tá prvá kapitola knihy je najsilnejšia, pretože je o definíciách. The second chapter deals with similitudes. It's the next strongest. It's a little bit weaker than the first. A tá druhá kapitola je to druhé najlepšie, to druhé najsilnejšie, pretože je postavená na podobnostiach. And the last chapter, which deals with consequence, is the weakest of the chapters. A tá tretia kapitola, kde C.S. Lewis rozoberá dôsledky relativizmu, je tá najslabšia, pretože sa zaoberá dôsledkami. Interestingly enough, Lewis would often write a book in propositional form and then he would write another book where he would portray this in imaginative form.
A je zaujímavé, že C.S. Lewis zväčša písal tak, že napísal knihu, kde dával tvrdenia v propozičnej forme a potom napísal knihu, ktorá bola celá predstavivá, ako predstavivosť tam zapojil. I think he saw how good sometimes imaginative depiction could be. It doesn't present itself as an argument, but it does help me emotionally begin to grasp what the outplay of certain circumstances might be. A to, čo C.S. Lewis videl a považoval za silné, je to, že keď zapojil do argumentácie predstavivosť, tak to možno, že nebolo také silné ako nejaké argumenty postavené na definíciách, ale ten dopad na emočný svet bol tak silný, že dokázal začať hýbať toho čitateľa nejakým smerom. The book that he wrote that was a depiction, imaginative depiction about the abolition of man is a science fiction book called That Hideous Strength. A potom napísal k tomu Abolition of Man, zničenie človeka, napísal tú druhú knihu, ktorá bola takou viac fantáziou. A tá neviem, ako je preložená do slovenčiny. Hideous man? That hideous strength. Hideous strength. Mm-hmm. Obludná sila. Obludná sila. Hrozná sila. He wrote a book propositionally on the nature of love. A napísal knihu propozične na podstatu lásky. And then he wrote a novel called Till We Have Faces, where he played out those themes in an imaginative way. A potom napísal knihu, ktorá sa volá, že až kým nezískame tváre, kde postavil na predstavivosti a rozrobil rôzne témy o láske. This was something that was significant to Lewis because he saw understanding as complex. A toto je niečo, čo je významné alebo také typické pre Lewisa, pretože rozumel tomu, že poznanie je komplexné. We have our rational approaches to things, but we also have our emotional approaches to things. Pretože k veciam vieme pristupovať racionálne, ale aj emočne. We don't win the emotion by argument. My emociu nezískame argumentom. I'll give you an example of this. Dám vám príklad. Lewis had been an atheist. Lewis bol ateista. He moves out of his atheism and moves through the materialism that supported it, through agnosticism, eventually becomes a theist, and finally through his friend Tolkien he becomes a Christian. Takže prešiel od ateistu cez materialistu, agnostika až k teizmu a cez kamaráta Tolkiena ku kresťanovi. But he saw that there was an unsurmountable barrier to get over if you want to maintain an atheist position. Ale videl, že existuje obrovská bariéra, ktorú treba prekonať, ak si chceme zachovať ateistickú pozíciu. He says to make a negative judgment, it requires more knowledge than to make a positive judgment. Pretože povedal, že na to, aby sme dali negatívne tvrdenie, potrebujeme viac poznania, než na to, aby sme dali pozitívne tvrdenie. For me to say there's no spider in this room, I would have to check every corner and nook and cranny. Na to, aby som mohol tvrdiť, že v tejto miestnosti nie je žiaden pavúk, by som musel skontrolovať každý kút, všetky časti tejto miestnosti. To say there is a spider, I might just see one run across the floor. Na to, aby som povedal, že v tejto miestnosti je pavúk, mi stačí nájsť jedného, ktorý tu možno že niekde je. He recognizes that the atheist claim is an inflated claim. A rozoznáva to, že ateistické tvrdenie je rizikové tvrdenie. I think people that we are all pea brains, we don't know very much. Pea brains ako s maličkým mozgom, s maličkým poznaním, ako písmenko. Hej. My ako ľudia s malým poznaním, my hráškovi, pí ako hrášok, ako, s mozgom o veľkosti hrášku. Ďakujem. Nemôžeme my urobiť nejaké veľké závery, konečné závery. So 6 weeks ago I was at Harvard University. Takže pred 6 týždňami som bol na Harvarde, na univerzite. They have a library there called the Widener Library. Takže majú tam knižnicu, ktorú volajú Widener Library. Under that one roof there are 19 million books. Takže pod jednou strechou je 19 miliónov kníh. Who's read them all? Kto ich všetky prečítal? Forget those. Zabudnite na to. How about the bookstore that's near your home? Zabudnite na tie knihy. Čo tá knihkupectvo pri vašom dome? Have you read all those books? Čítali ste všetky tie knihy? How about the books on your shelves at home? Have you read all those books? A čo tak knižky na vašej poličke doma? Čítali ste všetky tie knihy? We make judgments all the time and we know so little. My máme a dávame tvrdenia celý čas a
pričom vieme tak málo. I can take an atheist serious if the atheist says he or she is an agnostic and just doesn't know and is trying to find out. Ja môžem brať ateistu vážne do tej miery, pokiaľ povie, že je agnostik a vlastne hľadá a nevie s istotou. But as soon as the atheist says there is no God, I am so skeptical. Ale v momente, keď niekto je ateistom a tvrdí, že neexistuje Boh, tak som veľmi skeptický. Think of the atheist's claim. Rozmýšľajme nad tým, čo tvrdí ateista. There's no possibility God could exist. Tvrdí, že neexistuje možnosť, že by Boh existoval. There's nothing that has ever been written that could validate his existence. Neexistuje nič, čo bolo niekedy v histórii ľudstva napísané, čo by mohlo potvrdiť Božiu existenciu. There's nothing that will ever be written in the future that could validate his existence. Ani v budúcnosti nikdy nevznikne niečo, čo by mohlo potvrdiť Božiu existenciu. They've inflated the claim. Podkopali si vlastné tvrdenie. They haven't read very much and they're making a universal judgment. Nečítali až tak veľa, ale už tvrdia univerzálne tvrdenie. Who from a finite point could make such an inflated judgment? Kto môže z takéhoto konečného bodu tvrdiť také obrovské tvrdenie? They might as well be saying Prague's the most beautiful city in the world. Môžem tvrdiť, že Praha je najkrajšie miesto na svete. There's a major problem with this. So I see why Lewis discounted his atheism and moved on because he knew that he wasn't in a position that he could make that claim. Ani sa nedivím Lewisovi, že praštil s ateizmom, pretože mu bolo jasné, že stojí na pozícii, kde nemôže tvrdiť to, čo tvrdí. There isn't a reality that can support the inflated judgment. Neexistuje realita, ktorá by podporila takýto spôsob tvrdenia, argumentácie. And consequently there's an arrogance where we think we can say things beyond our capacity to know. A zároveň je tu istá arogancia, kde si myslíme, že máme právo tvrdiť tvrdenia, na ktoré nesiahame. Does a Christian have though an equally difficult claim? Majú kresťania rovnako zložitú pozíciu pri svojej argumentácii? Because the Christian is saying I believe God does exist. Pretože kresťania tvrdia, že ja verím, že Boh existuje. What's the rationale and the validity for such a claim? Aké je racionálne opodstatnenie pre takéto tvrdenie? After Lewis had moved from atheism to his more honest agnosticism, he eventually drifted towards theism. Potom čo C.S. Lewis opustil ateizmus k takému úprimnejšiemu agnosticizmu, prešiel k teizmu. But at that point in his life he said, I didn't think I could know God personally any more than Hamlet, the character in Shakespeare's play, could get to know the author. Ale v tom bode života povedal, že má pocit, že nemôže Boha poznať o nič viac ako Hamlet, čo je postava zo Shakespeareového diela, ako Hamlet nemôže poznať Shakespearea, jeho autora. A year and a half later, after he became a Christian, he said he realized his analogy was a good one. A rok a pol na to, keď sa stal kresťanom, tak povedal, že tá analogia bola dobrá. If Hamlet the character could ever get to know the author, Shakespeare, it couldn't depend upon Hamlet breaking out of the play to get to know the author. Pretože naozaj, ak by mal niekedy v živote Hamlet spoznať svojho autora, Shakespearea, nemohlo by sa to stať tým, že Hamlet nejakým spôsobom prelomí svoju nejakú bariéru a vyskočí von. But he said, in fact, Shakespeare could break into the play, write, he could write himself into the play and make the introduction between Hamlet the character and Shakespeare the character possible. Ale to, čo by sa mohlo stať, je to, že Shakespeare vpíše samého seba do toho diela, kde sa Hamlet nachádza a sám seba Hamletovi predstaví. And he said, in fact, I think that's what happened in the incarnation. A hovorí si Jezus, že verí tomu, že toto sa vlastne stalo v inkarnácii. So the question is, has God revealed himself in some way? Takže otázka stojí takto, že zjavil Boh sám seba nejakým spôsobom? In scripture? V Biblii? In the incarnation, vo vtelení do Krista, even in the quest of the human heart, dokonca aj v ľudskom srdci. Go back to the atheist, so. Poďme späť k ateistom. Many atheists that I've talked to, I've found out it's not really an intellectual thing that drives them. Všimol som si, alebo vyzistil som, že v druhej väčšine prípadov to nie je intelektuálna záležitosť, ktorá motivuje ateistov k tomu, aby si držali svoju pozíciu. Most of the atheists I've talked to that hold that position
hold it for other reasons than intellectual. Väčšina ateistov, s ktorými som sa rozprával, zastáva svoj názor pre inšie dôvody, než je intelektuálny dôvod. They've been hurt by somebody who claimed to be a Christian. Napríklad boli ranení niekým, kto o sebe tvrdil, že je kresťan. They've struggled with some theological or philosophical conundrum like the problem of evil. Alebo zápasili s nejakými teologickými a filozofickými problémami, ako je napríklad problém zla. They saw somebody they knew suffer. Alebo videli niekoho, koho poznajú, ako trpí. Or maybe there's a behavior they want to engage in, and that behavior and belief in the existence of God are not compatible. Alebo existuje nejaký spôsob, ktorým sa chcú oni správať a to, ako sa oni chcú správať, je nekompatibilné s tým, čo tvrdí kresťanstvo. So their atheism is a form of akrasia. It's a philosophical term. Je to, ten ateizmus je niečo, vieme to slovo nejak preložiť? Akrasia. To je nejaký filozofický termín. I'll define it. It's from Aristotle. Teraz to ide zadefinovať. Je to slovo, ktoré Aristotle says if I compromise morally, I either have to feel bad about it and repent, or I have to rationalize and justify the moral compromise. A on povedal, že ak spravím nejaký prešľap, tak sú dve reakcie, ktoré môžem mať. Alebo sa budem cítiť preto zle a budem sa kajať, alebo si to nejakým spôsobom zracionalizujem a odôvodním. A toto je ten proces. C.S. Lewis said, continued disobedience to conscience makes conscience blind. A C.S. Lewis povedal, že neprestávajúca neposlušnosť voči svedomiu spôsobuje slepotu tohto svedomia. I think this also explains why the atheist is so adamant about the position, even though there isn't validity for them to make the judgment. They don't know enough. Ale dáva to zmysel potom, prečo sú ateisti takí presvedčení a zarytí vo svojom postoji, aj keď to nedáva zmysel. The agnostic position is less dogmatic. A agnostická pozícia je menej dogmatická. It's honest. Je úprimná. I don't know. Hovorí, že neviem. It could be that there's an atheist who's maybe a bit misinformed and just hasn't thought about it as deeply. Je takisto možnosť, že ateista niektorý je iba nedostatočne informovaný a nerozmýšľal nad tým hlbšie. I had a student in class several years ago. Pred niekoľkými rokmi som mal vo svojej triede študenta. She grew up with her best friend and her best friend went to Brown University in America, which is an Ivy League school. It's one of our best schools in America. A mala nejakú kamarátku, ktorá sa dostala na Brown Univerzitu v Amerike, ktorá je jedna z najexkluzívnejších škôl. My student was a Christian, but her best friend was an atheist. Tá moja študentka bola kresťanka a tá jej najlepšia kamarátka bola ateista. Her friend was coming to visit her at our college. A tá jej kamarátka ju prišla navštíviť na tú našu školu. She said, I'm going to bring her to class. Would you be willing to talk with her afterwards? A hovorí mi, že prinesiem ju do našej triedy na našu hodinu. Boli by ste ochotní s ňou rozprávať? I said, I would be delighted to. A hovorí mi, že budem poctený. They came up after their class lecture and I was talking to them about their friendship. I was curious to know more about them. Tak prišli za mnou po hodine a ja som sa ich pýtal na ich vzťah, na ich priateľstvo, ma to zaujímalo. I said, your friend says you go to Brown University, you must be very smart. What are you studying? A hovorím jej, že tvoja kamoška hovorí o tebe, že chodíš na Brownovú univerzitu, musíš byť veľmi múdra. Čo študuješ? She said, biochemistry. Hovorí, že študujem biochémiu. I said, wow, that's a really difficult major. You must really be bright. Hovoríme, že wow, tak to je naozaj ťažký predmet. Musíš byť naozaj múdra. I said, we talked about some theological themes in class this day. What did you think about those? Hovoríme, že tak bola si na našej hodine, počula si niekoľko teologických tém, ktoré sme prebrali. Čo na to hovoríš? She says, I'm an atheist. Hovorí, ja som ateista. She says, as a biochemist, and I thought that was a little premature because she was only in her second year in the university. Hovorí, že ja ako biochemička, a v tej chvíli som si pomyslel, že to je trošku predčasné, keďže len druháčka. She says, as a biochemist, I live by the principle that if I cannot perceive it empirically, I just don't believe it. A ja ako biochemička žijem na základe princípu, ktorý hovorí, že čo nemôžem nahmatať a nejak mechanicky odôvodniť, tak to musím odmietnúť. I said, is that the principle you really live by?
A pýtam sa jej, že naozaj toto je princíp, na základe ktorého žiješ? She said yes. Hovoríme, že áno. I said, would you please set forth that principle empirically for me? A hovoríme, že dobre, tak vieš mi tento princíp hmatateľne a empiricky ukázať? You can't. Nemôžeš. It's a principle. Je to you princíp. Can't get your hand around it, you can't hear it, you can't smell it. Je to princíp, nemôžeš to ovoňať, ochytať, nemôžeš to počuť. It can't be demonstrated empirically. Nemôžeš to empiricky demonstrovať, ukázať. She went into shock. Zostala v šoku. She realized that was true. Lebo si uvedomila, že to je pravda. She said, nobody at Brown University believes differently than that. Everybody thinks that way. A hovorí, že nikto na Brownovej univerzite nerozmýšľa ináč, iba týmto spôsobom. I said, oh no, that's not so. There are so many people at Brown who I'm sure have thought much more deeply about this. A hovorí mi, že nie, som presvedčený o tom, že na tvojej škole je mnoho ľudí, ktorí rozmýšľajú oveľa hlbšie, než len toto. I said, do not get me wrong. I love the liberal arts university. A hovorí mi, že nechap ma zle, ja milujem vašu školu. I love all the divisions. Milujem všetky tie vaše divízie. I like the information the social scientists get when they ask their questions and explore reality to find out what they can find. A milujem zistenia, ktoré prinášajú vaši sociálni vedci. I like the information the humanities can discover for us. A milujem informácie, ktoré prinášajú vaši humanitáci. I like what we can learn from the fine arts. A takisto milujem to, čo sa môžeme naučiť z umeleckých smerov. And I love what the sciences have taught us. A ja milujem aj to, čo nás učia vedci. Each of these divisions have their own epistemology and hermeneutic as they seek to discover the reality of the claims that they like to make. A každá z týchto divízií má svoju epistemológiu, systém poznávania a majú hermeneutiku, ktorými sa orientujú, keď poznávajú realitu. The fact that we can then talk together in a university setting gives us all a more robust understanding of the world in which we live. Samotná skutočnosť, že my sa vieme navzájom medzi sebou zdieľať a rozprávať, nám dáva oveľa väčší a širší základ pre poznanie, ktoré máme. But we must not inflate the claims of one of these divisions in such a way that it negates the information that could come to us from the other. A my nemôžeme takým spôsobom nafúknuť alebo umenšiť slovo niektorých z tých divízií, že by to zablokovalo prísun informácií z tej strany. We run the risk in a materialistic age of making the scientist the high priest of our age. Pretože sa vystavujeme riziku v tejto materialistickej dobe, že z vedcov spravíme veľkňazov. The scientist gives good information, but it has its limits. Vedci dávajú výborné informácie, ale má to svoje limity. The great physicist at Cambridge University, John Polkinghorne, made an interesting observation. A úžasný fyzik na Cambridgeskej univerzite Polkinghorne povedal alebo pozoroval toto. He said, if you ask the scientist, why is the kettle boiling? The scientist has his answer. Keď sa spýtate vedca, že prečo vrie voda, tak vám dá svoju odpoveď. Heat from the burner has agitated the molecules and that's why it's boiling. To teplo z horáku rozochvelo molekuly a preto to teraz vrie. It does this at 212 degrees Fahrenheit and it will do it at sea level over and over again. You can test it. A deje sa to pri 212 stupňoch Fahrenheita na úrovni mora a môžete to testovať znova a znova, vždy sa stane to isté. Polkinghorne says that's a valid answer. A Polkinghorne hovorí, že to je validný argument. But you could also answer the question why is the kettle boiling with another approach. Ale takisto môžete na túto otázku, že prečo voda vrie, odpovedať iným prístupom. I wanted a cup of tea and would you like one also? Môžete odpovedať, pretože som chcel šálku čaju, chceš aj ty? The scientist could never give you the second answer. Vedec vám nikdy nemôže zo svojej pozície dať tú druhú odpoveď. They reduce things down to its mere quantifiable features. Pretože všetky svoje odpovede musí zredukovať na kvantifikovateľné atribúty. But there's whole regions of quality of life that would be unavailable to us if we said they had no legitimacy because they couldn't be reduced to the empirically measurable. Ale je x mnoho oblasti života, ktoré by zrazu stratili svoj význam a nemôžeme ich pritom odignorovať, keby sme mali sa orientovať iba na základe
tých vedeckých postojov. Imagine if we were told you cannot be in love because we can't reduce it down to the empirically quantifiable. Predstavte si, že niekto vám povie, že ty nemôžeš byť zamilovaný, pretože to, čo prežívaš, nevieme zredukovať do takej miery, že to bude empiricky kvantifikovateľné. You should not be committed to justice because we cannot reduce it down to the empirically qualifiable. Ty nemôžeš byť oddaný spravodlivosti, pretože to, o čo sa snažíš, nevieme redukovať tak, aby to bolo empiricky kvantifikovateľné. Lewis was a great appreciator of the sciences. A Lewis bol veľkým obdivovateľom vedcov. But he had difficulty with the pseudoscience that inflates its claims. Ale mal problém s takými vedcami alebo s takou vedou, ktorá nafukovala svoje tvrdenia. As he had problems when the humanities inflated the claims, or as the social scientists inflated the claims. Takisto mal problém, keď toto robili sociálni vedci alebo humanitáci. This is relevant. This is very relevant, and this is why I think Lewis still has relevance today. Because he's reminding us there's an objective world. We may not always understand it accurately, but we need to seek to understand it as best we can. A preto to si myslím, že C.S. Lewis je veľmi relevantný dnes, pretože nám pripomína, že existuje objektívny svet, ku ktorému sa potrebujeme približiť. And with that, we must cultivate as best we can the humility and honesty that doesn't overinflate the claims. A preto si myslím, že potrebujeme sa učiť úprimnosti a skromnosti, preto aby sme príliš nenafukovali svoje tvrdenia. Voda nám nevrie, ale niečo popiť a možno, že kúpiť nejakú dobrú knižku a nechať si ju prípadne podpísať. Ale ja mám do tej prestávky, ktorá nás bude čakať, budeme mať 10-12 minút prestávku, potom sa vrátime a budeme debatovať. Mám takúto provokačnú úvahu. Spomeň si, prosím ťa, ešte raz na tú chvíľu, keď si išiel na záchod a bola tam žena. Mm-hmm. Ty si dal ako argument, že tam bol pisoár. Zhodou okolností. Bol som prednedávnom v Poľsku a išli sme, zastavili sme sa v jednom penzióne a boli označené záchody tak, že sme nevedeli, ktorý je mužský, ktorý je ženský. Niekde bol taký čudný trojuholník, niekde taký krúžok, ale tak nejasné, že to nebolo jasné. Potom moja kolegyňa behla, teda vytipovala si, že ide, a potom sme sa pýtali, tak čo? A on hovorí, nebol tam pisoár. Takže to bol argument, dokonca aj dnes, aj na Slovensku, v Poľsku, nielen v Amerike, ale ja mám inú otázku. Ako vieš, že to bola žena? Čo ak to nebola žena? Čo ak to bola speváčka? A singer? Well, you might not be familiar with Conchita, the winner of Eurovision Man, who is actually a woman. Oh yeah, I'm not familiar. You are not familiar, but you are familiar with the law, which has been adopted in California. Yeah. It's a sad law. Yeah. Could you explain the situation? Yeah. Very shortly, and then, yeah, about, then we will take a break. About 4 months ago, the governor of California in the United States signed into law. Pred 4 mesiacmi guvernér Kalifornie podpísal zákon. That any child in school could self-select their gender. Že ktorékoľvek dieťa v škole má právo na to, aby si vybralo svoje pohlavie. So if a 14-year-old boy decides he's a girl, he can use the girls' bathrooms and the girls' locker room and shower room every day. Takže ak 14-ročný chlapec prehlási o sebe, že je dievča alebo žena, tak môže používať ženské vecká, ženské sprchy, ženské šatne. There's no reality to support the claim. A neexistuje realita, ktorá by podporila takýto názor. And now we have a law that reinforces this kind of strange behavior. A teraz máme zákon, ktorý posilňuje takéto zvláštne správanie. We can hear a sad story about somebody who's struggling with gender identity, that's okay. My môžeme počuť nejaký príbeh, ktorý hovorí o niekom, kto trpí na základe svojej identity pohlavia. But if you make the sad story the validation of your argument, you've engaged in that informal fallacy called the ad misericordium.
A v tom momente, keď my z tohto smutného príbehu spravíme niečo, na čom postavíme celý náš argument, tak spadneme presne do tej pásce, o ktorej hovoril Sokrates, kedy z našej neresti spravíme cnosť. As we become less and less interested in the confirmations of our thought by objective reality, we become susceptible to informal fallacies in our reasoning constantly. A my sa staneme necitlivými voči hľadaniu objektívnych pravd a budeme neustále padať do pasce, kde budeme silne subjektivizovaní v našich chybách. If you point out a person calls you a name, they use an ad hominem. They don't think they have to answer you if they can dismiss you with some bad projection. Sad. Ďakujeme veľmi pekne. Ja som len takú provokačnú tému nahodil, aby sme sa nebali premýšľať nad čímkoľvek, hlavne aby sme sa dotýkali potom v diskusii tém, ktoré nás naozaj tlačia, ktoré naozaj sú otázkami dnešnej doby, našej kultúry, našej filozofie, našich vzťahov a teda a teda. Prajem príjemných pekných 12 minút, potom zazvoním. Ďakujem veľmi pekne za vašu dochvíľnosť, za vašu disciplinovanosť. Sme si ušetrili čas, nemusím zvoniť druhýkrát, takže poďme na to. Nech sa páči, máte priestor pýtať sa a chcem vás povzbudiť, aby ste sa nebáli klásť akékoľvek otázky, keď sú úprimné. Moja profesorka zvykla vravieť, že žiadna úprimná otázka nie je dôvodom ani na smiech, ani nie je bláznivá, ale má svoju hodnotu, ktorá je daná práve tým, že človek ju považuje za otázku a považuje ju za problém, ktorý sa zverí verejnosti. Takže budeme to robiť tak, že keďže to streamujeme, pozdravujeme všetkých, ktorí nás sledujú na internete. Dúfam, že máte dobrý obraz aj dobrý zvuk. A preto poprosím všetkých tých, čo budete klásť otázky, aby ste sa aspoň menom predstavili. A ak ste schopní si sami seba preložiť, tak začnite anglicky, preložte sa do slovenčiny. Keď začnete hovoriť po slovensky, to znamená, bude vás tlmočiť tlmočník. Ďakujem. Nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Ľubo Bechný. Ja mám takú otázku, keď otvoríme dnes noviny, tak vidíme tam, čo sa deje vlastne v arabskom svete a aké nebezpečie. Aspoň z tých novín tak vyplýva, že to veľké nebezpečie pre náš kresťanský svet. Tak by som chcel vedieť váš názor, že či skutočne sa máme obávať a či sme niekde zlyhali, že vlastne sa tu ako keby vracela história. Ďakujem pekne. I don't know exactly what to say. Neviem presne, čo na to povedať. I heard of some things from people from Syria recently. Niektoré veci som počul od ľudí zo Sýrie predčasom. And they said that Assad had allowed protection of the Christians. They were able to function in that country. A povedal, že Assad podporil ochranu kresťanov a že môžu fungovať v tej krajine. He was saying he was hoping that the West would have intervened and stop some of the aggression. A hovoril, že Západ zaintervenuje a zastaví niektorú z tej agresie. So if you say what is personally best for the Christian, it's difficult to answer, because maybe what might be personally best for the Christian might not be personally best for the larger group. A preto ak sa pýtate, že čo je osobne pre kresťana najlepšie, je to ťažká otázka, pretože to, čo môže byť dobre pre jedného kresťana, nemusí byť dobre pre väčšiu skupinu. And it would be premature for me to make a judgment about these things since I know so little. A preto pre mňa by to bolo predčasné odpovedať na túto otázku, nakoľko o týchto veciach viem tak málo. There are so many complex things going on in the world right now. Je toľko komplexných vecí, ktoré sa dejú momentálne vo svete. And it's difficult even to sort out what is actually happening because our news media say different things. A dokonca je veľmi zložité zistiť, čo naozaj sa deje teraz vo svete, pretože médiá komunikujú rôzne veci. If you go online, you get different voices. Keď idete online, dostanete rozdielne pohľady. It's very difficult, I think, because not only are situations complex, the reporting of those situations are complex. A je to celé zložité, pretože nie len samotná situácia je zložitá, ale ešte aj to, akým spôsobom je podávaná ďalej, je celé zložité. The one non-negotiable for a Christian would be to pray.
A to, čo je neodškriepiteľné za kresťanov, je to, že sa majú modliť. To pray hard for everybody. A majú sa modliť veľmi pevne za každého. Not only for those we perceive our friends, but even for those we would perceive our enemies. A dokonca sa máme modliť nielen za tých, ktorých považujeme za priateľov, ale aj za tých, ktorých považujeme za nepriateľov. Ja len si dovolím taký komentár tej otázky a tej odpovede, keďže máme tému C.S. Lewisa. Všimnite si Jerry odpoveď. Viem príliš málo na to, čo sa tam naozaj deje, a rôzne inak to komunikujú médiá, čím potvrdzuje celú dnešnú prednášku, že objektívna skutočnosť je jedna vec a naše porozumenie, naše koncepty, ktorými to popisujeme alebo sa dostávame k zdrojom informáciám, je druhá vec. A myslím, že to je jeden zo základných postojov, ktoré môžu dať budúcnosť ľudstvu, keď budeme rýchli počúvať a pomaly do reči a pomaly k činom hnevu a zlosti, pretože tá objektívna skutočnosť tu je a my potrebujeme naozaj načúvať, čo sa v skutočnosti deje, ako sa deje. Nech sa páči, tu je druhá otázka, tretia potom. Dobrý deň, moje meno je Barbara Kupčíková. Na mikrofón, prosím. A ja sa chcem opýtať, či život za C.S. Lewisa bol trošku menej zložitý asi ako dnes. Predsa len ubehli nejaké roky. A či je vôbec možné predpokladať, že človek je schopný nejakým spôsobom reflektovať tú objektívnu realitu a či je schopný urobiť nejaké aspoň do istej miery objektivizované uzávery. Let me take the last part of that sentence, or the last part of that question first, and the second. Can anybody describe objective reality? Takže najprv by som odpovedal na tú druhú časť otázky, až potom na tú prvú, takže tá druhá by znela tak, že môže vôbec niekto popísať objektívnu realitu? To some degree, yes. Do istej miery áno. Your name is Barbara. Voláte sa Barbara. You have brown hair. Máte hnedé vlasy. Those are descriptions. To sú popisy. But I haven't said anything about where you were born. Ale nepovedal som nič o tom, kde ste sa narodili. If you have siblings, či máte súrodencov. I've said nothing about your character and your background. Nepovedal som nič o vašom charaktere alebo pozadí. Those would take time to get to know and find out about it, but each level of finding out I could describe more about the objective reality of Barbara. Chcelo by to nejaký čas, aby som mohol popísať viac detailne, ale ako by ten čas som mal, tak v každom tom štádiu by som mohol viac rozšíriť môj popis toho, kým Barbara je. No last words, but that doesn't mean we can't have sure words. Takže nemohol by som povedať definitívny popis Barbary, ale môžem s nejakou istotou niečo tvrdiť. As far as Lewis living in a more simple time, I'd have to make some judgments. A trošku si dovolím polemizovať nad tým, či žil C.S. Lewis v jednoduchšom čase, v jednoduchších súvislostiach. Do you mean that he lived in a time less distracted by internet, by cell phones, by television, by all of these things that distract us from deep thinking about issues? Yes, he lived in a much simpler time. Ak ty myslíme, že žil v svete, ktorý nebol tak zničený internetom a mobilom a televíziou a tými vecami, ktoré nás dnes silne likvidujú, tak súhlasím, áno, žil v oveľa jednoduchších pomeroch. In his field of study, though, he read deeply. He read journals, he read articles, he read books. Čo sa týka jeho štúdia, tak študoval naozaj poctivo a hlboko a čítal knihy, čítal články, čítal listy. He wrote one book called English Literature in the 16th Century. Čítal knihu, ktorá sa volala Anglická literatúra v 16. storočí. To write that book, he read every book written in English in the 16th century. Môžete to skúsiť. Čítal knihu, ktorá bola písaná v 16. storočí. Každú knihu tak čítal. He read every book translated into English also in the original language it was written as well as a translation. Rovnako keď čítal knihy, tak čítal ich v originálnych jazykoch a potom v tých preložených jazykoch. It's a massive work of literary scholarship. A je to masívna objemná práca toho literárneho učenca. It was also the century of the Reformation, the Protestant Reformation. Takisto to bolo storočie protestantskej reformácie.
He's the only person I know that read utterly both sides of the controversy. A je to jediný kresťan, o ktorom ja viem, že čítal veľmi poctivo obidve strany kresťanskej kontroverzie. And his judgments were softer because of that. A práve kvôli tomu jeho také súdy a tak to, ako sa o tom vyjadril, bolo také jemnejšie. He said the Catholics accused the Protestants of being antinomian. A povedal, že katolíci obvinujú protestantov, že sú antinomianickí. The Protestants the Protestants accused the Catholics of being Pelagian. Accused the Catholics of being Pelagian. Takisto hovoril, že reformovaní obvinujú katolíkov z pelagianizmu. Well, you could find your examples in both camps. He said both sides misjudge the other. A hovorí, že môžete nájsť príklady na obidvoch stranách, ale rovnako obidve strany akože pripisujú zlé veci tým druhým stranám. I know theologians making judgments about these things constantly who have not read as widely as C.S. Lewis because they're distracted in a less simple time. A poznám teologov, ktorí sa vyjadrujú oveľa silnejšie k týmto témam než C.S. Lewis, hoci toľko veľa o tom nečítali, pretože sú už istým spôsobom deformovaní týmito časmi. So C.S. Lewis had the time to read deep and to read wide. Čiže napríklad C.S. Lewis si vedel nájsť ten čas, aby čítal dostatočne do šírky a dostatočne do hĺbky. Sometimes that might put him at a disadvantage, but other times it might put him at a great advantage. A niekedy ho to mohlo dať do nevýhody a niekedy do veľkej výhody. I long for the day before computers and cell phones and these kinds of distractions. Je mi smutno za dňami, kedy neboli počítače a telefóny. Nech sa páči, tam je otázka. Tieto nástroje skazí. Medzi tým môžete sa prihlásiť ďalej, aby som vás videl. Dobrý deň, moje meno je Mária Sabová a ja by som sa chcela opýtať. Každá spoločnosť funguje na nejakom právnom systéme, má nejaké predpisy, zákony. A v poslednej dobe sa stretávam čoraz častejšie s tým, že niektorí ľudia urobia veľmi veľa dobrých vecí, pozitívnych, milión dobrých vecí a pochybia v jednej a za tú jednu vec sú potrestaní. Objektívne potrestaní, lebo zákon káže, paragraf píše a ja vôbec neviem, aký postoj mám k tomu zaujať. Mám protestovať, mám skloniť hlavu a povedať, áno, takýto je zákon, alebo neviem vôbec. Mm-hmm. My guess is we should probably help people as best we can to be honest about their judgments. Povedal by som, že mali by sme urobiť to najviac, čo môžeme preto, aby sme ľuďom pomohli byť úprimnými v ich súdoch. Have you ever had a perfectly pure motive for anything you've ever done? Myslíte, že ste mali niekedy v živote absolútne čistý motív pre vec, ktorú ste robili? Perfectly pure. Perfektne čistý. We're all so compromised. Všetci sme skompromitovaní. We're all pretty messed up. Sme celkom slušne pošáhaní. Probably the kinder, gentler way would be to help everybody while they make their judgments to be aware of their own flaws. Myslím, že to, čo by sme mali robiť, je pomôcť ľuďom vidieť celkom jasne ich vlastné chyby, skôr než urobia nejaké iné súdy. C.S. Lewis was very generous, almost to a fault. C.S. Lewis bol veľmi štedrý, až skoro tak chybne. He gave away 4/5 of his income. Dával 4 pätiny svojho príjmu, dával preč. He was known for his generosity. Bol veľmi známy svojou štedrosťou. One of his friends reported that a beggar came up to him one time and said, "Would you give me money?" A niekto zaznamenal to, že raz prišiel za ním žobrák a spýtal sa ho, že či mu dá peniaze. C.S. Lewis reached into his pocket and gave the beggar all the money he had. A C.S. Lewis siahol do vrecka a dal tomu žobrákovi všetky peniaze, čo mal. Lewis's friend said, "Why did you give that man money? He's just going to go drink it." A Lewisov priateľ sa spýtal,
prečo si mu dal peniaze? On v tejto chvíli ich pôjde prepiť. A Luis hovorí, no hej, ale keby som si ich ja nechal, tak ich ja prepijem. He was more quick to judge his own motives than to judge the motives of another person. A to, čo sa dialo, je to, že on bol oveľa rýchlejší súdiť vlastné motívy, než súdiť motívy druhých ľudí. I've given up trying to judge people's motives. My own are such a mystery to me. Vzdal som sa to, aby som súdil motívy ostatných, pretože tie moje vlastné sú mi veľkou záhadou. That doesn't mean though that I can't exalt standards. Say these standards are important. To neznamená ovšem, že nemôžem vyzdvihnúť nejaký štandard a povedať, že tento štandard je pre mňa dôležitý. Because these standards may be objective. We can make moral, objective moral judgments. Pretože vieme mať objektívne morálne vyjadrenia. And we may have to apply some judgment, but we usually try to do it in a court of law, so it's not done by an individual, but it's done by more people than one. A snažíme sa teda vyrieknúť nejaký súd, ale nie ako individuum, ale v nejakej skupine, na nejakom súde. In our Western courts, this is usually influenced by some Christian values. A najmä na našich západných súdoch je v tomto zmysle cítiť veľmi silný vplyv kresťanských hodnôt. We recognize that everybody's flawed. Pretože rozoznávame, rozlišujeme to, že každý je do istej miery chybný. But with more people participating in the judgment, if it's in a law court, then it seems that maybe we minimize some of the flaws. A tá myšlenka je tá, že keď máme súd, tak čím viacej ľudí je zatiahnutých do toho procesu, kde sa tvorí rozsudok, tým viac minimalizujeme chybu toho rozsudku. It's no guarantee, but it helps. Nie je to záruka, ale pomôže to. Another thing on this too, Pascal once made an interesting observation. Ešte jedna vec, Pascal raz urobil zaujímavé pozorovanie. He said the Christians have two laws that are greater than all the laws of statecraft. A povedal, že kresťania majú dva zákony, ktoré sú oveľa väčšie a silnejšie než zákony štátu. Love God and love your neighbor. Miluj Boha a miluj svojho blížneho. If I love God and love my neighbor, I don't want to do the things that will hurt my neighbor. Ak milujem Boha a milujem blížneho, a ak milujem Boha, nebudem robiť veci, ktoré by ublížili môjmu blížnemu. But in a society where love God and love your neighbor diminishes, our penal codes, our law codes thicken. Ale v spoločnosti, kde sa umenšuje ten zákon, ktorý hovorí, že miluj Boha a blížneho, tak v takej spoločnosti sa zväčšujú zákony, ktoré sú štátne. Until they begin to fill up shelves in law offices. Až do takej miery, že nám zaplnia všetky naše poličky na knihy. We try to protect by our laws people who should be protected by our love. A snažíme sa zákonom chrániť ľudí, ktorí by mali byť chránení našou láskou. God help us, God help us all. Boh nám pomáha všetkým. If you see an injustice, you should always try to stand up against the injustice. A ak vidíš nespravodlivosť, tak by si mal vždy sa postaviť proti nespravodlivosti. As Lewis writes about it in Mere Christianity, justice is that one feature of virtue that says my moral development is linked to my responsibility to you. A hovorí si Jezus Luis, že spravodlivosť je takou cnosťou, ktorá hovorí, že moje morálne rozvíjanie mojej morálky je priamo prepojená s mojou službou tebe. But in all of our work we must do it with humility and honesty. A všetku našu prácu musíme robiť s pokorou a úprimnosťou. I knew a pastor once who had a man in his congregation who fell into sin. A poznám jedného kazateľa, ktorý mal človeka vo svojom spoločenstve, ktorý padol do nejakého hriechu. As the Bible instructs, this man went and talked, the pastor went and talked to this man, but he was unresponsive. A tak ako Biblia nabáda, tak ten pastor alebo kazateľ išiel a rozprával sa s tým človekom, ale ten človek nereagoval. The pastor needed to go to the next level and take somebody with him to talk to this man. A tak kazateľ musel sa uchýliť k ďalšiemu kroku, a to znamenalo zobrať niekoho so sebou a išli dvaja za tým človekom. Without revealing the identity of the man that needed to be talked to, the pastor said to his board, there's a man in the church that has fallen into this sin.
A potom ďalší krok, bez toho, aby odhalil identitu tohto človeka, tento kazateľ na takom stretnutí členov zboru povedal, že máme takého človeka alebo muža, ktorý urobil toto. He asked his board members, could any of you see yourself doing that? A spýtal sa toho nejakého svojho predstavenstva, že vidíte sa v tom niekto? They said, no, not me, not me, not me. A hovorí, že nie, ja, nie, to, mňa sa to netýka. They came to one man and he said, I hope it never happens to me, but I think it could. A potom, keď sa celé predstavenstvo vyjadrilo, tak jeden posledný hovorí, že dúfam, že sa mi toto nikdy nestane. The pastor said, you're the man, I want to go with me to talk to him. A hovorí mu pastor, že ty si ten človek, s ktorým chcem ísť a rozprávať sa s tým ďalším človekom. It's kinder, gentler. Pretože si jemnejší. I think that's the spirit of these things, how we should deal with them. Toto je taký duch, v ktorom by sme mali sa vysporiadať s takýmito vecami. Is that helpful? Pomohlo to? No. Ja možno, že... Ja, maybe I didn't understand the question. Možno, že som nepochopil otázku. Write you a longer email. Ja tú otázku ešte posuniem trochu inak. Čo si je Lewis hovoril o našej spoločenskej zaangažovanosti. Lebo toto je kresťanský koncept, ktorý ja mám v rukách, je to môj postoj voči niečomu, čo sa deje, ale ak žijeme v spoločnosti, kde sme podriadení nejakým ústavným zákonom, nejakým rozhodnutiam, vláde, autoritám, tak aký bol C.S. Lewisov názor na angažovanosť človeka v spoločnosti, keď čelí nejakým nespravodlivostiam? Rozumiem, dobre? Že skúsme to takto postaviť. Mm-hmm. Lewis didn't take many sides in political matters, to be honest with you. Že popravde Lewis sa až tak nevyjadroval k politickým záležitostiam. I mean, he fought during World War I for England, so obviously he involved himself in this national crisis. Takže počas prvej svetovej vojny bojoval na strane Anglicka, takže nejakým spôsobom bol zaangažovaný v tejto svetovej kríze. But he tried to speak after he became a Christian, he tried to speak of his Christian faith and he didn't want it tangled up with political sides. Potom, čo sa stal kresťanom, sa chcel vyjadrovať k týmto témam, ale neprevezovať ich príliš s politickými záležitosťami. Winston Churchill was conservative. Winston Churchill bol konzervatívny. In his second term as prime minister, he was deeply moved by some of the things Lewis had done during the war. A v jeho druhom premiérskom období bol veľmi pohnutý vecami, ktoré C.S. Lewis povedal. By virtue of these broadcasts on the BBC, his work with the RAF airmen, his writing and so many other things, Churchill felt Lewis helped hold up the national spirit by his spiritual investment in the country. A Churchill vnímal cez C.S. Lewisove relácie v rádiu a jeho prácu s letectvom britským a listami, ktoré písal, vnímal to, že C.S. Lewis pozdvihol a udržal takého národného ducha Británie. He had an offer made to C.S. Lewis to be made a knight in England. A dokonca dal C.S. Lewisovi ponuku, aby sa stal rytierom v Británii, v Anglicku. C.S. Lewis was one of the few people in English history to refuse a knighthood. A C.S. Lewis bol jeden z mála ľudí v histórii Anglicka, ktorý odmietol stať sa rytierom. He confided in friends that while I was sensitive to Churchill's conservatism, I didn't want anything linking my faith to political issues. A povedal priateľom C.S. Lewis, že aj keď nejak tak cítil s tým Churchillovým konzervativizmom, napriek tomu nechcel svoju vieru spájať s politikou. Because he didn't want anything political distracting people from hearing what he was saying about God. Pretože nechcel, aby čokoľvek politické rušilo ľudí, keď im chce hovoriť o Bohu. Nevertheless, in his writings we can see that he had political opinions. Ale tak vidíme v tých jeho niektorých dielach, že mal nejaké politické názory. He was from North Ireland. Bol zo Severného Írska.
Those in North Ireland wanted home rule. They didn't want to be ruled by England anymore. A Severné Írsko chcelo vlastnú vládu, nechcelo, aby im vládli Angličania. Lewis's father was a unionist. He wanted Ireland to continue to be ruled by England. C.S. Lewisov otec zastával ten názor, že Anglicko má naďalej vládnuť Severnému Írsku. Lewis disagreed with his father and felt that Ireland should be free. A C.S. Lewis nesúhlasil s vlastným otcom a zastával názor, že Írsko má byť slobodná krajina. We know his political views on some things, but he had a higher concern, and that was that he might encourage people to faith. Takže vieme niektoré jeho politické názory, ale on mal taký vyšší záujem a ten záujem bolo to, aby ľudia mohli byť pozbudení k viere. Is that okay? A ešte jednu otázku z tohto ringu. Môžeme teda povedať, že C.S. Lewis stanovil alebo sa rozhodol investovať do tých z jeho pohľadu najpodstatnejších tém a princípov, ktoré stoja aj nad politikou, aj nad vzdelaním, ktoré stoja nad všetkým, s tým, že ak budú ľudia uzrozumenú a budú premýšľať nad hĺbšími vecami v živote, tak potom tie sekundárne témy ako vzdelanie, právo, kulturologické záležitosti, sociálne záležitosti, tie sa budú z toho odvíjať zdravým spôsobom? Môžeme to takto povedať? I think that that's fair. I think that C.S. Lewis probably did think that spiritual welfare of England was more important than their political welfare. But we must be cautious here. Myslím, že to je fér a myslím, že naozaj C.S. Lewis si zastával názor, že duchovné, tak keď sa máme dobre duchovne, je to lepšie, ako mať sa dobre politicky, ale musíme s tým byť opatrní. Because sometimes I could end up hiding behind what I would call a higher value and not speaking out courageously where I should. Pretože by sa mohlo stať, že budem sa schovávať za niečo, čo nazvem vyššou hodnotou, ale nebudem tak, ako by som mal odvážne rozprávať a adresovať tie podstatné záležitosti. At this level we might say that Dietrich Bonhoeffer was maybe a better model. A v tomto by sme mohli dať Dietricha Bonhoeffera za taký lepší príklad. But even here I don't want to oversimplify the complexities. Ale ani tu nechcem zjednodušovať veci, ktoré sú zložité. During the war, Lewis would go every week to speak to the RAF airmen. They were dying in great numbers. Počas svetovej vojny chodil C.S. Lewis každý týždeň do leteckých zložiek a rozprával sa s tými vojakmi, kde po mnohých číslach mreli a zomierali. He was preaching the gospel to them. A hovoril im evanjelium. Because of this, some of his Oxford academics felt that he had compromised his status as an Oxford academic. A na základe toho, čo robil pre týchto letcov, mnohí akademici z Oxfordu ním pohrdali, pretože mali pocit, že práve v tejto chvíli skompromitoval svoje postavenie oxfordského učenca. They would overlook him for a professorial chair. A dívali sa na neho cez prsty. So it wasn't as if Lewis's work in this area was something that cost him nothing. Mali vlastne problém udať potom profesorské kreslo a nedá sa povedať, že by ho to nič nestálo, to, čo robil. It cost him much. Práve naopak, to, čo robil, ho stálo veľa. Nevertheless, I'm just saying, sometimes we can hide behind religious affections when maybe we should be speaking out about other kinds of moral convictions. Len na pripomenutie a zopakovanie, Dietrich Bonhoeffer bol protestantský teológ, ktorý pri rozmýšľaní nad evanjeliom a nad písmom dospel k vnútornému presvedčeniu, že Boh ho volá k tomu, aby zavraždil Hitlera. Takže sa spolupodielal a pripravoval vraždu Hitlera, nikomu o tom nepovedal, ani jeho študenti, ani rodina o tom nevedela, ale on hovoril ako paradox, alebo ako iný príklad z toho, že ľudia, ktorí rozmýšľajú nad etickými, teologickými, hlbokými otázkami, môžu dospieť sekundárne, terciárne k takým krokom, ku ktorým dospel Bonhoeffer, že je potrebné vykonať akciu a nemôžeme to Hitlera nechať tak, že ho treba zlikvidovať,
až teda nakoniec bol zavretý gestapom a tesne predtým, než bol oslobodený na osobný príkaz Himmlera, bol zavraždený Bonhoeffer. Nech sa páči, tu je otázka. Yes, afterwards. Okay, so my question considers C.S. Lewis's view of institutionalized religion. His view of what? Institutionalized religion. Uh-huh, okay. Because, as you said, he defined himself as a Christian and also as an advocate of objective truth. Mm-hmm. And what institutionalized religion does is that it kind of bends the objective truth to serve its own purposes. For example, they what Christian schools in America, for example, do nowadays is that they somehow modified Darwin's theory of evolution so that it would be in line with the Bible, and they crammed millions of years of evolution into 6,000 years, and they claim that dinosaurs lived alongside humans, but that's irrelevant for now. And what I want to ask is that whether he believed in institutionalized religion as an advocate of the objective truth. My first... I'm sorry. Slovak translation. Ja vás preložím, dobre? Môžem? A potom vás kontrolujte. Čo si myslí na tému C.S. Lewis a institucionálna forma kresťanstva s ohľadom na Lewisov vzťah k objektívnej pravde, pretože momentálne napríklad zažívam to, že v Spojených štátoch amerických cirkevné školy, to znamená inštitučná forma kresťanstva, presadzuje mene Biblie a mene biblického porozumenia pôvodu sveta. Konflikt medzi evolučným názorom, že sme sa vyvinuli, a kreacionistickým názorom alebo inteligentným dizajnom, to nebolo dopovedané, ale zrejme medzi riadkami toto tam bolo. A že teda cirkev vlastne mene objektívnej pravdy vtláča do spoločnosti nejakú agendu v tej inštitučnej forme ako nositeľka objektívnej pravdy. Rozumiem dobre? Áno, ale skôr to nebolo tak, že dáva menej že posúva spoločnosti menej tej Biblii a toho náboženstva. Skôr to bolo tak, že za zástierkou toho náboženstva súva ľuďom niečo, čo nie je objektívna pravda. Áno, svoje ovečky, aby ich narastali. Čiže inými slovami, menej inštitúcie cirkvi si osobujú právo vtláčať nejaký názor, ktorý nie je považovaný za objektívnu pravdu. Let me see if I can unravel some of this, because there's many things in what you say. Takže bolo tam viacero vecí, ktoré ste povedali, tak skúsme to trošku rozobrať. To believe in objective truth and to be objective are not exactly the same thing. Veriť v objektívnu pravdu a byť objektívny nie je to isté. I must believe there's objective truth and I must try to get to it as best I can, but you said something a moment ago where you said, for example, most of these Christian schools or Christian schools in America are doing something. And I'm wondering which Christian schools you have in mind. I'm familiar with lots of Christian academic institutions, universities. There's 108 in the Council for Christian Colleges and Universities, and I'm in dialogue translation, with 45 of them. Už mi skončil buffer. No. Tak povedal, že existuje objektívna pravda, my máme urobiť to najlepšie, čo vieme, aby sme sa k nej dostali. A teraz hovorí o školách, že o akých školách sa bavíme, lebo sú rôzne školy v Amerike. Veľmi som to skrátil. Že vy ste povedali, že v kresťanskej škole sa deje to a to. My si musíme položiť otázku, akú kresťanskú školu máte na mysli, lebo čo len ja viem a som členom piatich nejakých zväzov v tom celoamerickom zväze kresťanských škôl a ich sú stovky, tisíce rôznych, takže tam by sme potom, čiže ideme k otázke, o akej kresťanskej škole hovoríme, z čoho nemôžeme zrejme potom generalizovať a povedať, že kresťanstvo inštitučné ako také, ale nechajme ho dopovedať, skúsme sa dohodnúť, že vy ste položili otázku, on zodpovie a potom dostanete príležitosť feedback, hej? So I don't want to say
that Christian institutions can be abusive and be abusive in my judgment of the Christian institutions when it may be more complex. Že nechcem povedať to, že by kresťanské inštitúcie zneužívali svoju moc, pretože táto otázka je trošku komplexnejšia. But C.S. Lewis did understand, but he was a committed churchman. He was not rejecting the church. C.S. Lewis bol oddaný cirkevník, on neodsudzoval cirkev. But he did understand that just because you say you're a Christian doesn't mean you can't do abusive things. Ale rozumel aj tomu, že to, že o sebe tvrdíš, že si kresťan, ťa ešte nechráni od toho, aby si zneužíval veci. He said in one of the books he wrote that the worst of bad men are religious bad men. A v jednej zo svojich knih napísal, že najhorší z najhorších sú náboženskí najhorší. The quicker I might be willing to die for my faith, maybe the quicker I would be willing to kill for my faith. A čím skôr som ochotný zomrieť za svoju vieru, pravdepodobne budem tým skôr aj ochotný vraždiť pre svoju vieru. Or paint a thus saith the Lord across my own opinions. Alebo povedať, že takto hovorí Boh a vlastne komunikovať svoj vlastný názor. So if you disagree with me, I'd say you're disagreeing with God. A keď nebudeš súhlasiť so mnou, poviem, že nesúhlasíš s Bohom. It's a height of arrogance and it's very bad. A to je veľká arogancia, je to veľmi zlé. But Lewis often quotes Thomas Aquinas. Ale C.S. Lewis často cituje Tomáša Akvinského. And Thomas Aquinas said, an abuse does not nullify a proper use. A Akvinský hovorí, že zneužívanie alebo zneužitie nediskvalifikuje práve použitie alebo správne použitie. If we judged any segment of society by its worst examples, nobody could stand. Ak akúkoľvek časť spoločnosti budeme súdiť na základe toho najhoršieho prípadu, tak nikto neobstojí. So Lewis would speak out about religious abuse, but he was not dismissive of the church per se. Že C.S. Lewis by hovoril alebo hovoril o zneužívaní kresťanskej moci, ale neodstraňoval tým celú cirkev. You see this in another expression. A vidíte to ešte v iných vyjadreniach. In America we have some Catholic priests who have been proven to be pedophiles. V Amerike máme niekoľkých katolických kňazov, o ktorých sa dokázalo, že boli pedofilmi. We have all kinds of people who are hostile now towards the Catholic Church. Máme teraz veľké počty ľudí, ktorí sú nepriateľskí voči katolíckej cirkvi. Given the number of Catholic priests in America, the number of Catholic priests who have done this horrible thing are few. Ak porovnáme celkový počet katolíckych kňazov v Amerike a potom počet katolíckych kňazov v Amerike, ktorí spravili túto šialenú vec, príšernú vec, tak to je veľký nepomer, ich je veľmi málo. What they have done is evil and egregious and we must speak out against it. A naozaj to, čo vykonali, je zlo a musíme proti tomu sa postaviť. But to be dismissive of that whole class of people is equally evil and egregious. Ale na základe tohto odsúdiť celú tú veľkú skupinu ľudí je rovnaké zlo, ktoré treba zastaviť. People who have made great sacrifices to serve God and their fellow man. Pretože to sú ľudia, ktorí urobili veľké obety preto, aby slúžili Bohu a svojim spolubratom. Perhaps this has made those who have abused the office even more evil because of the despair it's brought towards their fellow workers. Potom máme príklady ľudí, ktorí ešte viac zneužili svoj úrad, pretože neboli láskaví. But we must be careful that we don't participate in that in that kind of bad thing. As far as Lewis's view of evolution, Lewis was a theistic evolutionist. Čo sa týka C.S. Lewisovho pohľadu na evolúciu, on bol teistický evolucionista. But he wrote an essay against evolutionism. Ale napísal esej proti evolucionizmu. What he called the religion of evolution. Kde to nazval náboženstvo evolúcie. And he said that long before Darwin, the poets were anticipating this sense of getting better and better in progress. A hovoril tam, že už ďaleko pred Darwinom ľudia tak túžili sa stávať lepšími a lepšími a zdokonalovať sa. Očakávali. Spisovatelia a básnici očakávali, že nastane progres. It was his judgment that every age gets the science it wants. Science it what? The science
it wants. Each age gets a science. On hovoril, že každá nejaká etapa ľudstva zažíva nejaký pokrok vedy. Again, he wasn't opposed to science. Opäť nebol proti vede. He wasn't opposed to that form of evolution that we would call theistic evolution. Dokonca ani nebol proti tej forme evolúcie, ktorú by sme nazvali teistická evolúcia. But he was opposed to what he called the religion of evolution that would be dismissive of even the religious voice in the process. Ale bol proti náboženskej evolúcii, ktorá bola agresívna a zahlušila akýkoľvek aj náboženský hlas, ktorý sa tam ozval. The college where I teach at, it's a creedal institution, it's a Christian college. Škola, na ktorej učím, je kresťanská škola. But we want to produce critical thinkers among our students. Ale chceme, aby naši študenti boli kriticky mysliaci. So we allow all the voices that would fit under the umbrella that could be called Christian so that the debates can go on campus. A preto chceme nechať priestor všetkým hlasom, ktoré nejak sa dajú zaštítiť tým dážnikom, ktorý by sme nazvali kresťanstvo, práve preto, aby vznikli zaujímavé diskusie, aby sme sa obohatili. We let the students see the differences of opinion. Chceme, aby študenti videli rôznosť a rozdielnosť názorov. Encourage them to make judgments based on the points of view that they think are most solidly represented. Chceme, aby robili úsudky a vyriekli súdy na základe tých názorov, ktoré majú pocit, že sú najviac najlepšie. And as professors, we seek to model the highest levels of civility with our colleagues in the midst of those debates. A chceme, aby videli, ako my medzi kolegami máme vysoký štandard také civilnosti. So they can see how to do this without being demeaning, belittling, or have an attitude that is contrary to the faith we support. A chceme, aby videli, že to všetko sa môže dejať bez toho, aby tu niekto niekoho ponižoval, alebo utláčal, alebo aby potláčal postoje, ktoré smerujú k viere, ktorú vyznávame. Is that fair? Ďaká. Otázka je tam. Vzadu v rohu. Treba ten cuplík zdvihnúť smerom hore. A blízko k puse, prosím. Still can't hear. It's so easy to manipulate someone to do something wrong. There are so many experiments. Veľmi dobrá otázka. I know what you're talking about, these experiments that reveal the ease with which people could be manipulated. Myslím, že viem, o čom hovoríte, lebo tieto experimenty naozaj odokrývajú tú ľahkosť, za akou sa ľudia dajú zmanipulovať. I think particularly of Stanley Milgram's experiment at Princeton University or Yale University. Konkrétne Milgramov experiment na Yaleskej univerzite. It was after World War II when the Nuremberg trials were going on. Bolo to po druhej svetovej vojne, keď sa konal Norimberský súd. And many of those being tried said we just did what our officers told us to do. A mnohí na tom súde hovorili iba, že vykonávali len to, čo im bolo povedané, aby vykonali. There was a moral outrage all over the world. A bola rozbitá morálka po celom svete. So Milgram wanted to see what the true state of the human heart was. A tento profesor chcel vidieť, že na čom naozaj stojí ľudské srdce. At least the human heart at Yale University. Aspoň teda ľudské srdce na Yaleskej univerzite. So he would advertise for volunteers to come and work in the psych lab. Takže dal nejakú reklamu na to, aby prišli dobrovoľníci pracovať v laboratóriu.
They would pay these volunteers. A zaplatili týmto dobrovoľníkom. They would sit at a switchboard. A sedeli by na switchboard. A switchboard had switches on. Okay, nejaký panel s cuplikmi. The man running the experiment would tell this man what to do. A ten chlap, ktorý prevádzkoval ten experiment, hovoril tomu, čo sedel za tými gombíkmi, že čo má robiť. On the other side of a screen there was an inquisitor asking questions of another party. Na druhej strane obrazovky alebo nejakého okna bol inkvizitor, ktorý sa pýtal otázky nejakej skupiny ľudí. He would ask simple questions. A pýtal sa jednoduché otázky. Who is the first president of the United States? Kto je prvý prezident Spojených štátov amerických? If the person said Abraham Lincoln instead of George Washington, this man would instruct the person sitting at the switches to throw a switch. Tak ak napríklad ten dopytovaný odpovedal nesprávne meno prezidenta, tak ten, čo robil ten experiment, dal inštrukcie tomu za gombikmi, aby zapol tam nejaký spínač. The switches were numbered 1 to 10. A tie spínače boli očíslované od 1 po 10. He would maybe be told give a 2. A možno, že dostal inštrukciu, aby tam zapol dvojku. He would give a 2 and he'd hear the man on the other side of the screen scream. A keď zapol dvojku, tak počul, ako ten človek na druhej strane obrazovky kričí. The idea created that these switches would shock the person who gave the wrong answer. A vytvorili takú myšlienku, že tie jednotlivé spínače vytvárajú elektrické šoky za nesprávnu odpoveď. The switch would go all the way to the fatal switch. A išli postupne cez všetky tie gombiky až po smrteľný gombík. In reality, the people on the other side of the screen were actors. Skutočnosť je taká, že na druhej strane tej nejakej obrazovky boli herci. A light would go on indicating was it a one shock, a two shock, a three shock and so on. A oni videli nejakú svetelnú signalizáciu, ktorá im hovorila, že či dostali zásah druhým stupňom, tretím stupňom. The actor would scream, ah! A ten herec zakričal. Depending on what the light was. A kričal podľa toho, ako dostal svetelnú signalizáciu. In reality, the person who was being tested was the person at the switchboard. V skutočnosti testovanou osobou bol ten človek, ktorý bol pri tých gombíkoch. If this person paused and said, I don't want to do this. Ak tá osoba, ktorá to mala stlačiť, zastala, zaváhala, komunikovala, že on to teda nechce stlačiť. The director would say, I'll take full responsibility, do what I say. Tak ten, ktorý manažoval celý ten experiment, povedal, že stlač to, berem si to na zodpovednosť. So, that was not the end of the experiment. To nebol koniec celého experimentu. They recorded the results. Nahrali výsledky. And they went to all the classrooms at Yale University. A išli do všetkých tried na Yaleskej univerzite. They explained what they did. A vysvetlili, čo robili. And they said, what percentage of you students think you would throw the fatal switch if somebody was standing over you saying it's okay, I'll take full responsibility. A pýtali sa študentov, že čo myslíte, koľký z vás, aké percento z vás by stlačilo ten smrtiaci gombík, keby vám niekto povedal, že za to bere plnú zodpovednosť. 99% of the Yale students said they would never throw the fatal switch. 99% študentov povedalo, že v živote by to nestlačili. But in the experiment done by Milgram, 70% of the students sat at the switchboard threw the fatal switch. Ale na tom experimente, ktorý robil tento profesor, 70% študentov ten gombík stlačilo. We have an inflated view of ourselves. Máme pokrivený pohľad na seba. Maybe the way we could keep from being taken in or manipulated is to try and cultivate an honest, objective view of ourselves. Možno, že spôsob, akým sa môžeme chrániť voči manipulácie, vidieť samých seba objektívnym spôsobom. And if we're more objective, we'll probably be less likely to be taken in by the coercion or persuasive arguments of people who are manipulative. A čím objektívnejší pohľad na seba budeme mať, tak tým odolnejší by sme mohli byť voči manipulatívnym technikám ľudí. 99% of the students at Yale had an inflated view of their capacity. 99% študentov na Yaleskej univerzite mali prehnaný pohľad na samých seba. At least that might get us started in the right direction. Aspoň toto by nám mohlo dať taký nejaký správny smer.
Čiže ak sa dotýkame objektívnosti našej dôvery v objektívnosť a zároveň vedomia si našej neobjektivity, tak zrejme sa nevyhneme otázke, aké knihy dáme čítať našim deťom. Nevyhneme sa otázke, aké filmy budú pozerať naše deti, ktoré budú programovať ich perception, ich vnímanie. Museli by sme otvoriť otázku vôbec vzdelávania, úrovne vzdelávania našich škôl, práce na prvom stupni, na druhom stupni, na strednej škole, na vysokej škole, do akej miery učíme ľudí myslieť, do akej miery si ceníme originálnosť myslenia, prípadne inakosť, či ju odsekneme hlavy. A to isté sa dotýka cirkvi, ako pracujeme s ľuďmi, to isté sa dotýka všetkých inštitúcií, zrejme nevyhneme sa otázke rodiny, aké sú vzťahy v rodine, kto formátuje naše deti, či sú to rodičia, či ich majú čomu naučiť, alebo či sú to filmy, hrdinovia a tak ďalej. Veľká téma. My nemáme čas dnešný večer, lebo smerujeme k záveru. Ja len naznačujem, že všetky tieto otázky sú zaujímavé, ale oni ich hrôzostrašnú vážnosť si uvedomujeme na pozadí témy, ktorú sme zvolili pre dnešný večer. Objektívnosť skutočnosti a subjektívne obmedzenie každého človeka, ktorý sa na ten objektívny svet pozerá a vníma. Lebo ak tohto sme si není vedomí, tak potom je... Ináč to bolo veľmi zaujímavé, čo povedala jedna aj druhá, že vy ste spomenuli... Ja? There's one more thing I want to say, if I could quickly. This summer, I was asked to come to a conference center in the United States and talk about family and family relations. Požiadali ma, aby som prišiel toto leto na jednu konferenciu rozprávať na tému rodiny a vzťahov v rodine. I said on one condition only. Povedal som, že iba pod jednou jedinou podmienkou. That all my family comes as well. Že môže prísť celá moja rodina so mnou. And that every time I speak, one of my family members will come up and give a rebuttal and talk about how difficult it was to live in the dysfunction that I provided for them all. A vždy, keď budem rozprávať, tak jeden člen mojej rodiny pôjde hore a bude rozprávať o tom, ako ťažké bolo žiť v dysfunkčnej rodine, ktorú som vytvoril ja. I get weary of people talking about family who aren't honest about it. A mám trošku strach z ľudí, ktorí hovoria o rodine a nie sú v tom úprimní. They can talk about how good it is and yet they don't want anybody to question or in any way look in a scrutinizing way at what they're saying. A radi rozprávajú o tom, aké je to úžasné a dobré, ale sú neradi tomu, keď niekto trošku prevetráva, akým spôsobom majú vlastne vzťahy. Lewis wrote a brilliant essay on this called The Sermon and the Lunch, and then Barbara, you had The Four Loves. There's a whole chapter in there on storge, and it's about family love. And Lewis is brutally honest about this. A Lewis napísal niekoľko, dve diela, ktoré sa toho dotýkajú, a je brutálne otvorený a úprimný k tejto téme. Barbara má knihu Štyri lásky a tam je jedna celá kapitola tomu venovaná. A ešte jednu knihu. The first book was Sermon at the Lunch. Aha, no, it's an essay in the book God in the Dock. So my children felt affirmed by this, that I was not afraid to let them speak their perspective on growing up in our family. A moje deti sa cítili byť tak uznané v tom, že som ich nechal, aby rozprávali o našej rodine. My sense of security rests in this fact. I know the God of the universe loves me. A moja bezpečnosť, alebo taký cit bezpečia spočíva v tom, že viem, že Boh celého vesmíru ma miluje. His love is ontological. A jeho láska je ontologická. God is love. Boh je láska. It's not improved by my well doing or diminished by my poor doing. A tým, že niečo robím lepšie, sa to nezväčšuje, a tým, že niečo robím horšie, tak sa neznižuje tá láska. I want my kids and my wife to feel they could speak the truth and I can hear the truth. Chcem, aby moja žena a moje deti mohli rozprávať pravdu a si prajem, aby ja som smel prijímať a počúvať tú pravdu. My sense of self is rooted in God's love for me and therefore I can look at the truth.
A keďže môj zmysel mňa samotného je zakorenený v Bohu, tak ja môžem tejto pravde čeliť. Maybe there's a level of objectivity that has to be informed by the love of God. A možno, že je nejaká úroveň objektivity, ktorá musí byť informovaná láskou Boha. But we wanted to model this for the people that were at that conference as well. Ale chceli sme, aby to tí ľudia na tej konferencii videli prakticky. We can't grow and get better if we don't at least begin with a level of honesty. A my nemôžeme rásť a zlepšovať sa, pokiaľ aspoň nezačneme nejakou úrovňou úprimnosti. So that's also important. Takže toto je dôležité. Náš čas sa definitívne blíži k záveru, pričom je možné, aby keď to ukončíme, ste ešte mohli sa porozprávať s Jerrym. On je tu kvôli vám, je tu do pondelka do rána, ešte zajtra má celodenný seminár, v nedeľu má nejaké povinnosti. Ja by som rád dal do pozornosti citát, ktorý je tu na zrkadle od C.S. Lewisa, ktorý Jerry napísal do kroniky nadácie Polis, keď tu bol v lani. A ten citát hovorí o tom, že úsilí čomukoľvek porozumieť, musíme odmietnúť fakty, ako sa javia nám, a prijať také, aké sú. Inými slovami, ten citát od C.S. Lewisa je presne o tom, o čom sme dnes rozmýšľali, že existujú fakty, existuje objektívna skutočnosť, ktorú my netvoríme, my sme jej súčasťou, my sa jej snažíme porozumieť, ju pomenovať a zapadnúť do nej čo najspravodlivejším, najkrajším a najlepším spôsobom. Je to na prahu 21. storočia téza, ktorá pre niekoho môže byť veľmi provokatívna, pretože my sme masírovaní tým, že človek tvorí realitu a že človek je king a že ako si to my myslíme, tak to naozaj je. Narážame a dnes už to otvorene o tom hovoríme, že to je problém médií, to je problém reklamy, to je problém vôbec našej spoločnosti, ktorá nabiala na tento silne manipulačný ťah, hoci je tam množstvo aj dobrých informácií, ale myslím si, že potrebujeme sa vrácať tak, ako C.S. Lewis v tej objektivite sa vrátil ku koreňom gréckej filozofie a židovsko-kresťanského konceptu sveta. My nič múdrejšie nevymyslíme, ako sa vrátiť tam ku koreňom a znovu presvietiť z toho starého dobrého svetla, ktoré vyžaruje z dejín, tú našu dnešnú dobu, s tými dnešnými svetlami, ktoré sú neónkami rôzneho typu. Ja vám veľmi ďakujem za to, že sme spolu vydržali a že sme možno, že aj zainvestovali vnútornú koncentrovanosť, pretože veci, ktoré nás nič nestoja, ani za nič nestoja. Prajem vám pekný večer a Jerrymu ďakujem jeho manželke, ktorá žiaľ nemohla prísť, pretože bola operovaná, mala úraz nohy. Tak ju srdečne pozdravujeme zo Žiliny aj za to, že ťa pustila. A prajeme ti Božie požehnanie. Thank you, sir. Thank you. Myslím, že mu môžeme poďakovať. Ale výnimočné ako PS postscriptum, would you say some personal wish to this audience? Your personal motto. My personal motto? Že nejaké osobné motto alebo prianie pre vás? It would be something along these lines. I will quote actually C.S. Lewis. Takže budem citovať C.S. Lewisa. 3 weeks before he died, he got a letter in the mail from an 11-year-old girl. She had read his books, his Narnian books. She liked them. 3 týždne pred svojou smrťou dostal list od 11-ročného dievčatka, ktoré čítalo všetky jeho Narnia knihy. She wrote a letter to him through his publisher and it arrived to him while he was on his deathbed. A napísala mu list cez jeho vydavateľa a ten list ho našiel na jeho smrteľnej posteli.
If he had never answered the letter, it would have never mattered. Ak by nikdy neodpísal na ten list, tak by až tak veľa na tom nezáležalo. But here's this great Christian academic on the threshold of eternity. Ale je tu tento úžasný veľký kresťanský akademik na prahu večnosti. Writing to a little 11-year-old girl on the threshold of her earthly experience. Ktorý píše tejto malej 11-ročnej dievčinke, ktorá je na prahu svojho pozemského zážitku. This is almost his dying words penned. Takže sú to takmer ako keby slova zo smrteľnej postele. I try to live in the truth of these words. Snažil som sa žiť v pravde týchto slov. And I leave them with you. A zanechávam ich s tebou. Lewis wrote. Lewis napísal. If you continue to love Jesus, nothing much will go wrong with you, and I pray you may always do so. Ak budeš žiť tak, že budeš milovať Krista, nič zle sa ti nestane a ja si prajem, aby si toto robila celý život. Those would be my words to you. To sú moje slova pre vás.